Ay, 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 ay. Sme Vaskyho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. Kto máš v ruke Roxor, švíhaj ako drak. Zatni rytný otvor, povedz tak, že tak. Takže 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 tak. A kde to bude? Takže tak. Takže tak. Tam máme takú reláciu, takže tak. Aha, to ani nepoznám. No tak povedz si takže tak. Takže tak. Tvoje kreušťanka, sračka je cieľ náš. ČSSR obnovíme, všetky dohy odhodíme. Vasky Jugend na stráž, Vasky Jugend na stráž. Ach, kurí, a kde je tu hudba? Kde je tá hudba? Kurí, kto to je zase? Čo to? Počkaj, sa si musím zopakovať. Ešte raz. Už ideme. Oh, pardon. Počkaj. And we are two wild and crazy guys from Czechoslovakia. And we are going to rock and roll. Jak sme teraz ľúbili. Teraz sme chceli pohodinku. Dneska je naplno. To je parádne. 3, 2, 1, 0. Bum! Takže... Tak. No, dobrý večer, a dobrý deň. Dobrý afternoon, good afternoon. Tak ale oni nevedia, v ktorom časovom pásme sme. Ja, hež, tak dobre. Oni si myslia, že sme v európskom časovom pásme, ale my už sme posunutí zase trošku ďalej. Hej. My musíme jak Usama bin Laden. Jedno vyselenie tu, druhé tam. Lebo keď sme sa vrátili do rovnakého štúdia, kde sme boli pred týždňom, už tam sú kuklači. Už sú tam kuklači, už sa zberajú telefóny, už sa zberajú SMS-ky, všetko. No. Takže, tak, vážený. No. Ale čo sa toto deje? Tak, lebo ja som teraz písal tomu, ako sa volá, no čo vo väznici je tam šéf smeny, hej, že by odkázal Kočnerovi, že vysielame. Aha, tak bude Kočner pozerať? Lebo oni dostali tu nariadenia, že nemôžu s ním komunikovať, aby nerobili koňoviny. Kaja, čo to sú koňoviny, som nevedel. Že to vyťahnete ako nitku z plachty. No. Vyhodíte nitku do druhej cely a po nitke si posielate správy, to sú koňoviny. Kto je tam i druhej cele niekto, s kým by si chcel kočne vymiať správy? Kto možno, je tam? Tak možno preto, že by ten druhý vynášal tie správy vonku, chápeš? Ale tak keď je ten druhý base a kočne base, tak potom kočne si môže vymiať sám. No, kam vymiať? To je taká blbosť. Taká. A nie, lebo Kočner má zvýšenú ochranu, 30 minút každý ho budí a toto, hej, lebo povedali, že či nie je už mŕtvý, že ho budiť musia každý 30 minút. Jak ten Epstein, čo v Amerike, no? Tam ho mali kontrolovať a títo strážcovia zaspali, kamery boli vypnuté, nikto nič nevedel a naraz iba mŕtve telo. Epstein je mŕtvý. A to všetko, no, bol pedofil, kto Billa Clintona vozil, toho princa Andrewa. Bill Gatesa už vozil. Všetky, aj Billa Gatesa tam proste tam robili orgie s neplodnými devčatami a naraz sa samozavraždil. A nikto nič nevie. Kamery vypnuté, jak ty, keď teba napadli policajti,
blesk udrel do všetkých kamier. A na úrade vlády, to nie je na odsiaky budove. Na úrade vlády udrel blesk, a všetky neboli kamerové záznamy vymazané. Toto nikdy nebolo. Presne ako, a oni si zobrali toto príklad z úradu vlády Slovenskej republiky, tak povedal, nemáme, kamery boli vypnuté. No. Špíny, takže sa samozavraždil. Samozavraždenie. Čo? Čo to je bomba? Že, no. Kde urobil Kočner chybičku? O nás tu píše. Á, to dneska, teraz som bol na pumpe, tak preto meškáme. Hovorím mu, ja idem na tú pumpu. Obetoval som, koľko to som zaplatil? 2,69 eur za tento pamflet. 2,69 za takýto... Fuj, smrdí to klamstvom. Špína. Ale, tu si treba uvedomiť jednu vec. Hej. Tu píše nejaký Petr Kapitán o nás, takýto sopliak. Takýto. A dobre, že nám dal prvú stránku, lebo nám robí reklamu. Teraz neviem, či náš fanúšik, alebo nás nepriateľ. Asi, možno to je náš fanúšik, ale chce vyzerať ako nepriateľ. Lebo tu píše, že práve Marián Kočner nie je obyčajný mafián, ale geniálny podnikateľ, ktorý v tom vie plávať v úvodzovkách. Pred pár rokmi, v časoch, keď sa ešte pravidelne zjavoval v spoločnosti Slovenskej smotánky, to bol ešte akceptovaný názor. Dnes si to z objektívnych príčin myslí už len málo kto. Všeobecne, vlastne málo kto. A za zvinínkou jeho skalných fanúšikov, akými sú internetoví šašovia Martin Daňo a Rudolf Vasky. Kapitán Šašo, tuto je Martin Daňo, tuto Martin Daňo, Rudolf Vasky. Takže dosiahli sme na prvú stránku trendu, doktor. A krásne, počúvať, čo? Povedz tomu to idiotovi, chcem povedať. To bolo zo Smečka, niekedy sa mi za Smečko robil. Jak sa volá ten Peter Kapitán. Peter Kapitán. Toto je, reporter. To je ďalší kapitán. Počúvaj ty, kapitán. Kapitán. V prvom rade, my nie sme fanúšikovia. My sme fanúšikovia pravdy. Spravodlivosti a pravdy. My sme čudci, hľadači pravdy. A pravda je taká, že zatiaľ neboli žiadne dôkazy na Kočnera vyťahnuté, že by falšoval zmenky, za čo sedí v base, ano. A že by mal niečo dočinenia s vraždou Kuciaka. Zatiaľ ešte nič tam není. Zatiaľ tam nič nie je a tu platí prezumcia neviny, pán kapitán. Ano. Horší než kapitán Danko, tento kapitán. No, kapitán, dej to, počujem, a Danko je aspoň seriózny človek. Hej. No však áno, a tento kapitán... Toto? Danko aspoň uznáva prezumciu neviny, ale tento kapitán neuznáva prezumciu neviny. My uznávame prezumciu neviny. Ano. Takže takto, pán kapitán. Takže toto sú slovenskí novinári. My tu šaškujeme na tejto relácii. Máme zvlášť reláciu, aby sme šaškovali. A teraz ma napadla. Pokiaľ je sranda, my nikoho nezabíjame. Takže... Keď my prestaneme šaškovať potom. Teraz som aj s Vaskej Jugendom hovoril, potom že neviem, brúsi motorovú pilku. Potom sa trasie, keď my prestaneme šaškovať. Tak ale, buďte radi, že šaškujeme. Ale už som si to uvedomil. Teraz som to prelistoval tento. Tak počúvajte ma. To keď prestaneš sa šaškovať, to nie je, že len Peter Kapitán. Ale pozri, kto sponzoruje tento pamflet, okrem tej penty a všetkého. Tu si treba, že pozrite hlavné inzeráty. Hej? Prelistuješ. A hneď na prvej stránke vlastne inzerát Smart City, to je ďalší podvod na vyťahovanie peňazí, Smart City konferencia, a pozri, kto tu je. News Media Holding, a toto je Penta, Trend, SAP, čo tuneluje štátnu kasu, cez všetky softvery štátu, čo som to už roky ja hovorím, Slovenská sporiteľňa, čo predáva hypotéky mafiánom a tí vás vyhadzujú na ulicu, Telekom, podvod na ďalší podvodníci. Áno, to nás ojebali o naši. Obecné noviny písirevi, ale teraz počkaj, ale ďalších inzerátov si to, a toto si pozri. Kto ich sponzoruje, týchto hajzlov? To treba okamžite ich začať písať na zoznam. Pozri sa, vyhlásenie novej výzvy. Digitálne Slovensko a kreatívny priemysel idú zase tunelovať eurofondy. A tu je kto? Európska únia to? No tak áno, však to... Vieš, koľko je taký inzerát? Ministerstvo školstva vedia tak. Toto je one. Operačný program, ale toto je hlavná výskumná agentúra, hej? Títo ich dotujú a teraz neviem prečo. Výskumná agentúra. Ale tu ešte jedna posledná vec, tu z našeho ďalšieho inzerenta. Lebo oni to... Toto nemá šancu ani z tých inzerátov žiť, hej? Toto je dotované finančnou skupinou. Áno. Ale tu chcem ukázať... No jasné. Horná Nitra, hej? Počkaj. Ale tu ti ukážem, Ešte aby sme to... Maratónsky expres, hej. Zase mimoriadny obojsmerný vlak,
maratónsky expres, hej, a tak ďalej, asi Bratislava Trnava 5.10. vlak, ale kto sponzoruje ten maratónsky expres? ŽSR, čo nerešpektuje práva zamestnancov, hej, železničná spoločnosť, čo nerešpektuje práva zamestnancov, odborov. Čiže toto tu, celé žijú z týchto peňazí, týto trend, hej, a píšu, čo sa im páči, lebo ináč by one, hej, ako. No celé je to chore. Áno, na zakázku. Toto budem si prečítať, nebudeme to čítať, lebo už som dosť nervózny, 2,69 eur toto stojí, počúvajú. Špiny. A náklad, vieš, koľko je náklad? Menej, jak toto video uvidia do večera ľudia. Náklade, to keď 15 tisíc vytlačku vydajú, to je veľa. To keď 15 tisíc, neviem, či majú vôbec povinnosť to písať, asi ani nemajú povinnosť. 5 tisíc. Náklade. A to sa dá zistiť. Dobre, aká... Čak, denník. Denník, 20 tisíc vytlačkov majú iba denne, hej? Keď no. Už je už menej, podľa mňa. A koľko im vrátia? Remitendia. Ja som vydával, to už väčšinou polovica išla naspäť, hej? Lebo to nikto nekupuje. No. Či ty môžeš vytlačiť 100 tisíc vytlačkov? No. Povieš, som najpredávanejší denník na Slovensku, najčítanejší, ale 80 tisíc vrácia, hej? No. No dobre, nestihol som pripraviť všetko, čo sme chceli, ale... Dobre, čo to bolo teraz? Ty si kúrnik zývol. On ti hovoril pri výspadku. Tak som išiel spať neskoro, o 4 ráno som išiel spať. No. Takže... Jaj, kúrnik, šopa. Zas nejaká alergia na mňa lezie. No, dobre, tak poďme sa pozrieť celú, čo sme včera začali. Počkaj, ešte nevieme, či vás vôbec vidia. My to sa namáhame, ešte nevieme, či vás vidia. Napíšte, či je dobrý zvuk, či je dobrý ich obraz. Počkaj. Á, už 800. Tu som ťa zaostril. 862 ľudí. Čo tam píšu? Počkaj, dáme popau, čau. Tu musím väčší monitor kúpiť ešte tuto, aby sme tu mali. Alebo daj jeden monitor, čaty dáme tu hore a budeme vždy tak čítať. No, no, monitor, no. Keď budeme progresovať, keď budeme progresívni, no. Budeme mať aj lepšie štúdio. Evčenie údajne nie je mŕtvý, je to fingované. Rudo, kedy vypršiť trest od Rajštetera? Tam nemá čo vypršať, lebo ten trest nie je právoplatný. Hej. Vásky sa odvolal. Teraz sa upresňuje text odvolania, čakáme na spis Banskej Bystrice. Čiže trest, podmienka pre Vaského nie je právoplatná. Hej. A nikdy nebude ten právoplatný trest, pretože... A prezumcia neviny platí. Áno, čiže Vaský stále tu sedí nevinný človek. No. Toto, tamto, Zeus, Mikuláš, 22 euro. Požehnaný si, Zeus. No, tu nám posielajú. Nech to Pámoch tisícnásobne vráti. Si požehnaný. No. Otca i Sredu Svetého. Amen. Takže tak. Všetko funguje. No môžeme pokračovať teda. No dobre. Takže to si musíš pozrieť, doktor, jednu vec. Tu som, dneska nemám nastriané veci, budeme to púšťať takto no, naživo. Tak, tak to... Takže ja vám dám obrazovku. A teraz si pozrieť. To čo sme včera už pripravovali. Toto je krásne. To si musíš pozrieť. Ešte ani ja som to nevidel, ale... Pripravte sa. Toto je dôležité oznámenie. Reklama nech preskočí. Kde je desktop? Tak, no. A teraz to príde. Ešte 10 sekúnd, ktoré nebudeme tu propagovať. Výrobky pokiaľ nás neplatia. Takže 6, 5, 4 sekundy. Pozrieme si rodičov pána Šufliarského. Toto je bomba. Petra Šufliarského Ida a Pavol Šufliarský za povesť svojho syna tvrdo bojujú. Pobúrila ich totiž výzva rodičov zavraždeného Jána Kuciaka a jeho snúbenice, aby prokurátor svoj SMS dialóg s Marianom Kočnerom zverejnil. Preto tiež napísali otvorený list. Máme už dosť ohováračiek a výziev na jeho adresu. Môžeme ubezpečiť obe rodiny, že ja aj môj manžel sa za nášho syna určite hanbiť nebudeme, pretože nenesie žiadnu vinu na vražde ich detí. Komunikácia predsa prebiehala ešte pred vraždou vašich detí. V čase, keď sa tá strašná vec stala, už neboli v písomnom styku. Veľmi to vnímam citlivo. Svojich rodičov mám veľmi rád, veľmi si ich vážim, preto akí sú ľudia, akým spôsobom ma vychovali a reagovali spôsobom, aký oni uznali za vhodné. Rešpektujem ich názor. Pritom rodičia Šufliarského tvrdo zaútočili aj na mamu Martiny Kušnírovej. Vy, pani Kušnírova, nie ste oprávnená, aby ste vyzývali ľudí k odstúpeniu zo svojho postu. Sú predsa dobrí a poctiví prokurátori a náš syn patrí medzi nich. A vy, Kuciakovci, nedajte sa ovplyvňovať zlobou zo strany pani Kušnírovej. Jej vystupovanie je hanbou, takto sa smútiaci rodič nespráva. My sme nereagovali na ňo ako na človeka takého bežného. Nás zaujímajú tie SMSky medzi ním a Kočnom. Keďže je taký, ako ho opisujú,
mal to zverejniť sám. Časť sporných SMS-iek ako prvý zverejnil Igor Matovič ešte koncom marca. Tvrdil, že ich bolo až 430. OK, porozmýšľam a ozvem sa. To s tými voľbami ako myslíš? Poviem ti osobne, je to na dlhší rozbor. Už tuším, že ma zahrnieš toľkými info, že budem mať hlavy bol. Pamätáš si na náš dlhý rozhovor v aute? Tak to už si nepíšaj ne. Baví vás make-up? Skvelé! A čo odličovanie? Feračka. Dvojfázová micelárna voda so suchým olejom a výťažkami z čierneho čaju dôkladne odstráni i bododolý make-up a nečistoty. Ešte, pokračuje ešte? Tak teraz musíme ísť za mamou, Kočnerovou mamou a s ňou spravíme pekný rozhovor. Keď, ale... Ale povie, môj syn Kočnerko, to je, on mi neublíži ani muche. No, áno, však aj... Žiadne, však je prezumca nevinný. Jej syn nebol obžalovaný, jej syn nebol obvinený, nič. No. Čo tuto Magore, že má niečo s vraždou Kuciaka? No. Takto povie pani... Ale však počúvaj. Kočnerová mama. Keď Matovič v marci prišiel, že je 430 SMS-iek medzi nimi a on chcel Kušnírovu na kandidátku, tak prečo jej tie SMS-ky nedal a ona by to zverejnila? Áno. Však toto je, ako ja tomu nerozumiem, na čo vyzývajú Šufliarského zverejniť správy, nech ich zverejní to. Áno. No. To je... Však ako keď už... A teraz si zoberte, o čom toto celé je, táto tréma a všetko. Keď už Marci Matovič už mal a teraz na leto to načasovali, že to budú vyťahovať, lebo chcú robiť protesty, lebo vedeli, že do leta sa to, je to zbytočné robiť, tak teraz idú robiť humbunk do novembra, budú robiť humbunky, Matovič už ide robiť protest, pokiaľ neodvolajú Jankovskú, už pondelok ide Matovič robiť protest na Ďuka ženy. Teraz pondelok? Hej, teraz pondelok, počkaj. Však za chvíľu bude deň otvorených dverí. Počkaj, ja si pozriem toto Matovič. Matovičko, na deň otvorených dverí ťa chytíme. Ty neújdeš. On už si s nami týka. On tam... motá okolo. Jaj. Počkaj ma, pre ňoho je najväčší trest, že Remišová od neho odišla. A pre Kisku je najväčší trest, že prišla. Áno. Však ak vidím tú mesiárku, však všetko sme o tej mesiárke hovorili. No, to tiež ti musím ukázať. Výsek konského mesa. Však toto, čo tá Remišová pácha, to si pozri na ten ksicht. Keď Remišová neúspeje v politike, tak ona má plán B. A plán B je otvorenie si mesiárstva na konské meso. Áno, na konské. V Bratislave bolo výsek z konského mesa. Ja sa pamätám, jak malý chlapec, tam normálne bol obchod. A tam bola taká mesiarka, vyzerala ako Remišová. Takže, pani Remišová, nič si nebojte, vaša budúcnosť je zabezpečená. Áno. Výsek konského mesa nie je v Bratislave, tak budete jediná. No. Nebudete mať konkurenciu. A tam budú chodiť ľudia a tam budú klebety robiť a všetko. No. Tak vo Francúzsku normálne tam predávajú konské meso. Áno. Vo Francúzsku. No, steak, tuto je. Pozri si ten ksicht. A zase nepíše, že my nie sme žiadni krasavci. My vieme, že my krasavci nie sme. Ale môžeme kritizovať iných. Hej? Čo? My vieme svoje vady. Áno, my len ohodnotujeme, ako to vyzerá. My môžete ohodnotiť tiež. Páni, ďakujeme, že ste prišli na dnešnú tlačovú konferenciu. Pozri, jak stojí. Dnešná tlačová konferencia sa mala týkať témy... Pozri, ak rozpráva. Nie, to je nejaká chudera. No, témy, nejaká chudera, táto na pravo. A ten Šeliga, pozri, ak stojí. Ten Šeliga, počkaj, že dám na to dole. To, čo dnes všetci prežívame, čím Šeliga. Dnes všetci ten Šeliga má ksicht. A to je, počkej, toto nie. Prepisom správ to Kočnera je podľa... nášho názoru tak dôležitá téma, Šeliga. Že by som veľmi rád začal práve touto témou. Ten Šeliga má ksicht jak Lipšic, jak mladý Lipšic. Pozri sa, aký on je taký seriózny, možno vážny. Možno, že Lipšic má si niečo dočinia. Alebo či to není Lipšic jeho otec, keď toľko tých SMS-iek písal s tými kurvami si. Som veľmi rád, že tu vedľa mňa pozri sa tu. Stoja špičkoví ľudia. Špičkoví ľudia, špičkoví ľudia.
dnes vedia, špičkoví ľudia, čo máme s našou krajinou spraviť, aby sme, ako stále hovoríme, aby sme vrátili naše Slovensko späť ľuďom. Aby nám oligarchovia, mafia a zločinci neovládali náš štát. Najväčší zločinec si ty, hajzel. Z čoho sme všetci dnes šokovaní? Škoda, že ja som tam nebol. Čo rozoberáme od rána, keď čítame, alebo aj od včera, keď čítame prepisy, je, že Gauner Kočner, ktorý je obvinený z objednania vraždy, nám obvinený spolu s Bodorom... Obvinený je, ale nie je odsudený. ...poplyňovali políciu. Hej. Že Kočner, on je obvinený, ale nie je odsudený. ...priamo komunikoval s ministrom vnútra Kaliňákom. A že si zober, čo to je obvinenie? Ja som bol x krát, desiatokrát obvinený v živote, hej? A to znamená, že som niečo spáchal? Pokiaľ nie je odsudený, platí prezumcia neviny. V Rakúsku ani mena nesmú uvádzať, iba na iniciálky, hej? Lebo vedia, že aj keby niekto vedel, ale proste nemôžu písať celé mena, no. Lebo potom 10 rokov dozadu niekto pozrie, on bol stíhaný, on toto, lebo tak niekto už po 10 rokov nebude vedieť. No. Ale keď vždy ku vražde budú týmto robiť mena dookola opakovať, to my neobhajujeme Kočnera, my obhajujeme každého jedného z vás, lebo vám sa to môže stať a budú vás takto rozmetávať za ľudí po médiách. A potom budete vidieť, aký to bude mať na vás dopad. Hej? Možno sa očistíte priebehu roka, dvoch, troch, ale o 10-15 rokov príde niekto a vždy sa vráti. Zločinec, Hanka, Danka, zločinka, tento, toto, Fero, Joško, hej? To nie je nepripustné, že by už tu tento, bez toho, aby to vyriekol súd, hovoril mafián. Čo? To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Všetci odrazu... A prečo Kiska nepovedal pred 2 rokmi, že Kočner je mafián? Prečo pred 5 rokmi nepovedal, že Kočner je mafián? Prečo nemal odvahu to pomenovať, po Kiska? Po roku 89 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády... Čo je dokázateľné viac, jak Kočner. ...organizovať zločinu a on o tom nevedel. On zistil minulý rok, že je tu mafiánsky štát. Áno. My to hovoríme už 30 rokov, ano. Že je tu mafiánsky štát. Tak. Ale jemu to nevadilo, pretože on v spolupráci s mafiou tam kúpoval ukradnuté pozemky. Presne. Tak mafiánsky štát mu vyhovoval. Mafiánsky štát začal byť, iba keď jeho začali stíhať. Áno. Vtedy bol mafiánsky štát. Áno. Dovtedy nebol mafiánsky štát. A my to tvrdíme toto, že dávno mafiánsky štát. Tak, presne tak. Tak pozrime ešte chvíľku, sekundu. S premiérom Fico. A takto bola naša krajina riadená. Nedá sa viac. Možno si kladieme a viacerí si dnes znova kladú otázku, aký sme štát. Nie, slabo je to. Určite nie sme právny štát. Určite nie sme právny štát. Nemôžeme byť právny štát v situácii, kedy to zistil? Kedy... To si doteraz nevedel. To je niečo hrozné. Ja to neviem. To si doteraz nevedel, že nie sme právny štát. No? A on to vedel. Ale ako mohol robiť prezidenta v neprávnom preto štáte? Preto si dovolil robiť kampaň a míňať viac peňazí, pretože vedel, že tu nie je právny štát. Presne, preto... A nikdy nebude stíhaný a nikdy nebude platiť pokutu. Čiže preto sa stal prezidentom? Áno, lebo pretože vedel, že tu nie je právny štát. A nič sa mu nestane. Áno. Špína jedna. A tu robil kampaň, míňal viacej peňazí, než mal. A čo? Áno. A stá sa prezident ešte. Vedel, že tu nie je právny štát. A ja byť prezidentom, poviem, toto hovorím, odstupujem, hej? Áno. A zadanie by to bolo prevrat štátny. Toto nie je právny štát. Tuto sú ľudia zabíjani. Áno. V nemocniciach páchajú sociálne samovraždy. Ale... Ľudia svoje nenarodené deti zabíjajú. Ja odstupujem. Áno. Pretože ja nebudem... Aby moje meno bolo spájané, že za mojej éry bol neprávny štát, choďte do ryti ako... A budem obesený ako Tiso? Nie. Tak by mal odstúpiť. Tiso, tak. Keby bol odstúpil, nebol by obesený za to, že ta tu zabíjali. Ano. A by Kiska nemusel... by nebol obesený, presne. Keby odstúpil. Ano. Takto už neújde rozsudku pekla ano. A popravčej. Ale zatiaľ je nevinný. Zatiaľ nie, až pokiaľ nebude nevinný. Odsúdený pod judikatúrou konvenciou genocíde. Presne. Slučku mu na hlavu nikto nenatiahne. Áno, nie. Jedine, ak sám sebe natiahne. Najprv pekne bude súdený. Jedine, ak sám sebe natiahne. Ak sám sebe natiahne. Jak W.C. Fields povedal, this is the country law of order. Therefore, before we hang you, we shall try you for a while. Ano. Toto je krajina zákona a poriadku. A preto
predtým ako Kisku obesíme, chvíľu ho budeme súdiť. Takže chvíľu ho budeme súdiť, Kiska, neboj sa. My ťa neobesíme len bez rozsudku. Najprv ťa budeme chvíľu súdiť a potom ťa obesíme. Nech si to odskúša, jak to je. Ktorí by pred súdom mali stáť, ktorí vykonávali korupciu, to je tak falošné, podvody, niečo. Sa na nás bezstarostne usmievali. Povíte masné vlasy. Mávali nám z drahých aut. A druhý mávali nám z drahých aut, v jakom ja chodil. Moc nepríjemní, boli diskreditovaní a boli voči ním znášané obvinenia. To je divadlo, mesie. Kto? Špina. Aký prívlastok dáme nášmu štátu, to nechávam na každého jedného z našich občanov, aby tento prívlastok dal sám. Teraz pozor. Viacej k tejto téme, ale teraz potom poprosím mojich kolegov z našej strany. Ale vrátim sa ešte veľmi stručne aspoň k ústavnému súdu. Ešte ako prezident som opakovane vyzýval parlament. Akože tam sudcov ešte nemajú stále, to niečo preskočíme. Za takéto situácie... To je čo za chudera, kúrnik. Základná typine je jedna osoba. Počkaj, čo to je? Počet kandidátov, z ktorých môže navoliť nový ústavný súd. Ďakujem a odozdávam slovo pani Kolíkovej. Pani Kolíkovej? Kolíková. Kolíková. Ako? Na Kolíku sa vozí. A neviem, ako presne popísať ten pocit, keď som počítala... Ona sedí na Kolíku. Kočnera s ďalšími osobami. Pozri. Čo toto je? Bolo to rozhorčenie. Ani neuverené správy, ona už sa rozhorčuje. Silné negatívne emócie. Z ktorých vyplne jedna vec, kľúčová, za takéto situácie základná dôvera v štátne inštitúcie je úplne podkopaná. Už dávno je podkopaná, ty Kolíková, zobuď sa. To je niečo hrozné. Je to vyplýva ja tiež z posledného prieskumu Najvyššieho súdu k súdom, z ktorého vyplýva, že väčšina ľudí nedôveruje súdom. Základný dôvod, ktorý vnímajú, je korupcia. Je jasné, že v dnešnej situácii Slovensko potrebuje nevyhnutné zmeny. Potrebuje nevyhnutné zmeny pre základné štátne inštitúcie. Potrebuje to pre súdy, potrebuje to pre prokuratúru, potrebuje to pre ústavný súd, ktorý je spolitizovaný. Len zmenu chce? Poznáme riešenie. On nepovedal, že potrebuje do poriadku, on len zmenu. Hej. Pretože on už vie, že tá zmena bude ešte horšia, čo ona chce spraviť, než čo tu je. No. Preto hovorí o zmene. A potom, keď nebudem hovoriť, pani Kolíková, vy ste chceli zmenu a urobili ste zmenu ešte to horšie, než predtým? A on povie, však ja som nesľúbila, že niečo vylepším. Ja som slúbila zmenu. Ano. A zmenu máte. To, že je k horšiemu... To už je s tým, čo som slúbila. Ale som dodržal svoj slúb, zmenu. A máte zmenu a ešte horšie bude. Áno. Kolíková. Tu 30 rokov zmenu. Každý 4 roky sa robí zmena a hovno z toho. A tu treba to píše, zmena k lepšiemu. Kiska má pravdu, že on nechodí v drahom aute, ale v vlastnom letadle. No. niekto tam... Ne, 20. To potom pozrieme. 10 niekto poslal. Požehnaný si. No. To tu je, ja počujem z telefónu, kúri, šopaj, že skáľa to ide tento zvuk. No iba pozrieme ešte na mesiarku Remišovú. Vieme, že treba urobiť brzdu, aby väčšina jednej politickej reprezentácie nemohla tento súd obsadiť. Vieme, že treba brzdu, ak parlament... Brzda. A tu je tá brzda. 700 súde. Mu ľudí... Kolíková. Potrebujeme podporu. Takáto chuť, podporu. Ja ti dám podporu. S Kolíkom dostaneš podporu. Rovno do ryti. Počkaj. Pozri sa. Meso udeň. Vážené dámy, vážení páni, vidíme, že ústavný súd už pol roka riadne nefunguje. Tak pol roka? 30 rokov tu nefunguje riadne. A za Kisku nefungoval jak dlho? 12 roka pol či 2 roky naťahoval, kým vymenoval sudcov. Čo bolo absolútne nezákonné, dokázali... A Benátskú komisiu. Čo nemala nič spoločné so Slovenskou. On počká na Benátskú komisiu a Benátska komisia mu povedala, že... My že... nemôžeme rozhodovať. Áno. Hlupak. Špiny. A teraz tá mesiárka, vidíš toto, to isté robí čo Matoviča. Ja by som sa opýtal, len sami podnety dávajú, podnety. Koľko Remišova dala podnetov a doteraz ja nemám,
Ja nemám poznatok, že by jeden bol vyriešený. Ja nemám poznatok. Či pumpa, pokompa, hluposti, hej? Len obťažovanie, toto, podnety, ale reálne činy žiadne. My robíme reálne činy, hej? Presne tak. Táto mesiarka tu, čo robí? Len tlačovka na tlačovke, postaviť sa a rečniť a klebetiť miesto reálnych skutkov. Jedine reálny skutok bude robiť, keď si založí toto mesiarstvo, výse konského mesa a bude tam sekať konské meso. No. To bude najúžitočnejšia robota, ktorá bude robiť. No. Babko herečka, vyštudovaná babko herečka. Študovali herectvo a teraz tu hrá. Pozri sa, vymaluje sa, jak herečka. Ale jak vyzerá tie rúžové šatičky, no, aké dali rúžové šatičky. Víš, jaký vlas, aj, vlasy má také odtieň, také červené. To, keď vidíš, že ako ja nechcem uražať ako ženy na vidieku alebo v horách, horských dedinkách a takýchto, vieš čo, celý život zemiaky. Zemiaky, áno, pracovali. Áno, čo zemiaky orú a toto, no. Hej, tvrdo pracujú, že hej, a potom idú raz niekde do mesta, tak sa idú vymodiť, vieš, no. Ako hej, na zábavu a sa tak vymodia, no. Že to vyzerá ako komicky niekedy. Áno. Ale a ona by sa nechce ich uraziť, hej, lebo proste nemajú tie možnosti alebo schopnosti, hej. No. Na rozdiel od tých chudáčiek žien, čo takto tvrdo pracujú a sú mimo mesta a nemajú tie možnosti dostupné a to, no. Táto mesiarka, čo tu vidíte, má možnosti, má peňazí. Má hlavnom meste žije, čo? A pozri sa, jak sa do ondi, hej? Však toto je niečo hrozné. To fakt lepší by bol biely plášť, rozumieš? Ten nožik do ruky, kurík, a môže rezať. Áno. Ja, aj toto je. To, však to je zrúdne. Tak ja neviem, ako. Ty by si takto niečo chcel mať doma? Húj, I wanna touch with tempo. To je niečo neuveriteľné. Fúj, najhoršia predstava. Normálne nočná múra pre mňa niečo také. Kandidátov na sudcov Ústavného súdu a kvôli chýbajúcim sudcom sa na Ústavnom súde hromadia podania, ktoré ležia na stole. Nikto sa nimi nezaoberá. Oh, to je dramatické. Neustále pribúdajú, dokonca nie sú ani nikomu. Áno, lebo zaťažujú kokošinami tam. Ako 700. Áno, pretože takáto situácia vážne poškodzuje. Zaďko tam dáva všaké podnety a potom musíme riešiť Zaďka, jak teraz. Nie, nie, aby ho zavreli do blázinca, ale on tu chodí, ano. A dáva podnety a no. Ústavný súd musí rušiť, riešiť Zaďkové. Áno, alebo tam požičkové firmy po Kiskovi, tam je nával 20 tisíc exekúcií. Áno, a tam je nával ako tie ústavné sťažnosti, no. Pohotovosť a všetko možné, hej. Tak preto je zavalený hlúpostiami, hej, čo tam samostatnú podateľňu zriadili iba na podávanie tých sťažností exekútora Krutého, že ľudia dávajú námietky, aby bol vylúčený z exekúcie, lebo bol niekedy zamestnancom pohotovosti a sám exekúval pohotovosť ako exekútor. A súdy zamietajú ho ako exekútora a on na každé zamietnutie dáva ústavnú sťažnosť. A takých tam prišlo 30-50 tisíc sťažností, len jeden exekútor dal. Tak potom čo je zahltené, pani Remišová? Prečo sa radšej nevenujete exekúciám, exekútorom? Prečo takéto stav sa to dal dopustiť? Prečo nemeniť zákon, hej? Že či vôbec môže taký exekútor podať takúto sťažnosť? Prečo nebolo teritoriálne rozdelenie exekútorov minulosti? Dneska už začína byť, hej? Takže všetko, čo tu rozprávate, je smiešné, primitívne, klamlivé a zrúdne, ozrutné, ako ste vy sama ozruda. Presne tak. Takže tak. Pokračujeme. V parlamente nám ostáva zvoliť ešte 4 kandidátov do bezpečnosti občanov. Čím súdom v štáte. A tento hád. Preto 8 novinári, ale sú poškodení ich. Počkaj, toto tu policie, ilustrácia novinárov. Hospodárske škody vznikli v Slovensku, bolo to najmä o kšeftoch. Táto situácia je zásadne iná, pretože tu sa už nejedná len o kšefty. Tu sa jedná o ovplyvňovanie polície, súdov, o ovplyvňovanie politikov. A táto situácia stala dvoch mladých nevinných ľudí život. Každý je vinný. Nikto je nevinný, ty špina. Tu bolo rozbité celé hospodárstvo, čo tu predchádzajúce generácie vybudovali od roku 1918. Zveľaďovali všetko a prišli títo hajzli v roku 89 a všetko tu rozbili, rozkradli, čo predchádzajúce generácia vytvorili. A to malo byť pre
túto generáciu, novú generáciu, aby sa mali lepšie ako ich rodičia. A koľko ľudí zabili? Nie dvoch. Desiatky tisíc. Koľko ľudí zabíjajú na liečiteľné choroby, že zomierajú? Koľko tisíc ľudí spáchalo sociálne samovraždy? To ti nevadí? Tebe vadí smrť dvoch ľudí? Smrť dvoch ľudí je tragédia, ale smrť tisícov a 10 000 Slovákov, to je štatistika. Ty zrúda fašistická. A čo tie tisíce detí ročne, podľa Eurostatu, 3 000 detí je ročne zabitých ľuďmi, ktorí by ich chceli mať, ale keďže sa prepadli do chudoby, ich nemôžu uživiť a preto ich zabíjajú ešte predtým, ako sa narodia. To je čo? To je štatistika? To nie je tragédia? A smrť dvoch, to je tragédia? Ty zrúda. Takto, špinavo. Toto je morálka? Nevšímať si utrpenie tohto národa, čo sa tu dialo na tomto národe od roku 1989, to si nevšíma, ale všíma si dvoch ľudí. Toto je fašistická, toto je fašistický selektívny súcit. Pozri sa, jak Musolinka. Fuj, jak toto je. Jak Musolinka. Normálne ma naplo až teraz. No. No, mal som tu ešte nejakú fľašu. Šampáň, Julie Laurent. Takhle troška tam je, dobre. Počkaj, tak... počkaj, toto je čistý pohár. Nevadí. Vody kamie, doktor, prežiješ nevadí. To. No. Ešte mám tuto. Trochu si dáme, lebo ja keď toto vidím, ja musím byť... Pína. Matovič, keby nás počúval. Matovič, keby nás počúval... Dalo by sa tieto zrudy zbavil. Už by bol dobre. A keď nebude Matovič počúvať tento raz... Končí. No, poďme ešte iba takto. No. Tu chcem povedať, že tu nie sú poškodení len 28 novinári, 28 ale sú poškodení novinári. Ich rodiny, sú jak? Poškodené ich maloleté deti, príbuzní, jednoducho celý okruh. Jak? A čo tuto Messie Martinko bol lustrovaný no? 10 rokov? No? Pozrite si to video, čo má. Rodinu likvidovali, reálne. Hej. A jeho podnikanie likvidovali, živnosť mu likvidovali, všetko išli po ňom. A títo novinári len rodokmene zisťovali, s kým sa stretávajú, aké majú auta, to je celé. Áno, ale jeho Interpol, Europol naháňal. A ja mám na to aj dôkazy. Aj IKOKRIM na neho dali. Áno, lebo niektoré veci nemôžu oni robiť priamo. Áno, tak preto bola zapálka bol IKOKRIM. Zaďko, generála Zaďka na ňu nasadili. Tak je na teba, aj, lebo ja teba dá trestné. Áno, aj na mňa. Lebo nechceli voči tebe konať, že šufliarsky začne ťa stíhať. A ešte aj nasadili toho s tými očami, jak sa volá? Katrinec. Katrinec s takými očami. Na ktorého novinára Boriak. Bol nasadený Katrinec s takými očami? Na nikoho, iba na nás. Na Messie Martinka, takéto oči. Však cool. Pozrite si to video na mojom kanáli, volá sa to Ivan Katrinec a jeho hrozné oči. Si dajte do Google Ivan Katrinec a jeho hrozné oči. Ja. A toto, ktorý novinár by toto zažil? Čo by urobila táto Remišová, keby Katrinec s takými očami na ňu išiel? A keby mala daňovú kontrolu každý deň u seba, no. u jeho muže, jej firmy, čo defrauduje no. Eurofondy. No. Eurofondy. Čo tu rozprávaš? A to vám nevadilo, že Messie Martinka takto lustrovali, takto Messie. Šikanovali? To nevadilo nikomu. Kuciak, ktorý Kuciak aj nevedel, že niekedy bude také redakcie robiť, hej? Kde bol Bárdy a kde bol Bagač? Áno, to je banda, Messie. Iba pozrieme ešte, ideme na ďalšiu tému. Nevinných osôb, pozri, nevinný. Ktorí sa stali terčom. Nikto nie, a to dva nie je nevinná. Tejto infiltrácie polície organizovanými skupinami, ak to nechcem nazvať práve mafiou. Kočner mal pravdu, keď písal, že ak skončí Smer, skončím aj ja. Pretože to vám chceme garantovať, že takéto praktiky my tolerovať nikdy nebudeme. Však, ale preto
Kočnera zlikvidovali, pretože my sme sa chceli zmocniť Kočnera. My sme chceli riadiť Kočnera. A oni si uvedomili, keď Basquiat Daňo bude riadiť Kočnera, všetci skončili. Všetci skončili. Smer skončí, všetci skončili. A preto ho začapli, aby nám prekazili, aby sme sa zmocnili Kočnera a by sme ho neriadili. A tieto šampanské pijeme zo zásob pána Kočnera, ktoré tu nechal. Ktoré zanechal v skladoch, keď ho dali do väzby. No. Nie? Čo? No. Mal vkus celkom, pozri. 65% Pinot Noir, 60% Chardonnay. Oh, krásne. Grand Cru. Juliet Lalemen. Lalemen. Averzy, ako to je dedine tejto. Krásne niečo. Juliet, Grand Cru. Ukáž. Lebo iba 21 obcí Grand Cru, či koľko tam je. V Šampani je niekoľko obcí, ale iba 21 môže klasifikáciu myslím Grand Cru použiť, keď si dobre pamätám, keď som tam chodil. Krásne niečo. Krásne niečo, no neviem, či by sme... Pozri štatistiku, čo... To je jak Hitlerovci vtrhli do Japonska, ale do Francúzska, tak prvé čo, tak len zásoby šampanského, koňaku a všetko oné. A niektoré prežili, toto je zaujímavé, nie? Že ak bola druhá svetová vojna, že niektoré ročníky... Takže tak naživo... Ale počkaj, to nemusí byť tak, že tak, lebo ja to mám mobil presmerovaný. Dobre, tak skús. Haló? Londýnsky, včera sme ťa spomínali. Kde si? Telefonáty ešte budú, teraz výnimočne sme zdvihli, výnimočne. No. Áno, ja teraz cestujem práve do Bratislavy pre moju priateľku. A zajtra odnajde na pohovor vo mne do práce, tak Kam ide na pohovor? Porod bude neskôr, teraz je pohovor. Pohovor. Ale na deň otvorenej dverí prídeš? 1. septembra. Kedy to bude? 1. septembra býva deň otvorenej dverí. A to bude ako tam v tej Národnej rade? No jasné, niekde inde. A príde Danko a ideme otvárať stožiar. Stožiar, teraz bol veľký blesk udrel včera, jak bola burka, že bolo veľké blízkanie, tak Dankovi musíme poďakovať, že všetky blesky z Bratislavy zviedol do pôdy pri parlamente. Stožiaru, no. No, už žiadne kamerové záznamy nebudú vymazané, že udru do úradu vlády alebo do parlamentu. Blesk zvedie... Lebo keď budeme robiť ten prevrat a revolúciu a všetko, už nepovedia, kamerové záznamy boli zničené. Hej? Blesk zvedie signál do zeme a všetko bude zachránené. Archív tejto doby bude zachránený. Tak prídeš prvého? Áno, budem. No a príde na frajerku. Počúvaj. Príde na frajerku. Ale ja tam určite dorazím. To bude na víkend, nie? Áno, tak prvého ja neviem, kedy je, áno, víkend bude. No. Tak potom sa tam vidíme. Áno, a všetci ostatní, všetci Vasky Ugendi, prídite 1. septembra na deň otvorených dverí do parlamentu. No. Vidíme sa tam. Dobre, potom budeme ešte dobre volať. Čau, dobre, doktor, či chceš ešte povedať? Haló? Áno, že trochu horšie dneska sieť, lebo burky boli, vieš, tak že ťa pozdravujeme. Či chceš niečo povedať, alebo môžeme... No, potom ešte dáme telefonáty, potom ešte môžeš zavolať, no. Čau! Dobre. No, aj toto si musíme pozrieť. Dobre, Mesiarku sme pozerali proste tam... reční, hluposti, to sa nedá dokonca dopozerať. Ja sa čudujem, že niekto toto bude voliť, takúto stranu, Mesie. To je niečo neuveriteľné. A Šeligu sme tam ešte. Chceš ešte Šeligu vidieť? Šeligu. Počkej, som to zatvoril niekde. No a tento Šeliga, tak aspoň toto si... Dobre, tak si toto ešte pozrime. Ešte Šeligu chceme vidieť. Počkaj, tak musím... Ľudia chcú vidieť Šeligu. Počkaj ma... Šeliga. Ten sopliak Šeliga. Sopliak Šeliga.
Ten, ten ešte o tom bude reč. Ako veľká reč. Á, šeliga, šeliga. Ale poďme sa, ale si všimni toho šeligu, aký on má výraz, ako, hej, proste. To áno, počkej. Robí sa taký, ja nie som sopliak. Ja keď som to čítal, už ma nos utrebovala. Tu sa teraz pozri. Myslosti, počkej. Sa post... Teraz zle, čo končí? Končí Smer, pretože to vám chceme garantovať, teraz že takéto praktiky my tolerovať nikdy nebudeme. A nejaký dramatický to pauzu, všetko. Áno, však to má náspíšenie, však preto študovala divadelníctvo. No? Šeliga ide bešedúvať. Ústavný súd je najsilnejším súdom v štáte. Ako to vieš? A ja z tohto miesta chcem vyzvať všetkých právnikov a právničky, ktoré vôbec len rozmýšľajú o tom, že by sa ešte prihlásili do voľby, aby tak urobili. Aby dobre, dobre, že vyzval, počkaj, zastav to. On chce vyzvať všetkých právnikov, aby sa prihlásili do voľby. No tak, jak je dobre, že máme Šeligu. Nikto na Slovensku nikoho nevyzval, aby sa prihlásili. Ale prišiel Šeliga a vyzval všetkých právnikov a právničky, aby sa prihlásili do volieb na ústavného sudcu. A kvôli tomu robia tlačovku a médiá to púšťajú. No toto sme zachránení. No? Šeliga zachránil ústavný súd. Šeliga. Že vyzval. Bez tejto výzvy nikto by sa neprihlásil, aby sme boli bez sudcov. Aj počúvaj ma, sopliak, čo nemá žiadnu právo moc, ani rozhodovať, kto bude ústavným sudcom. Ani a on právo... ide vyzývať. Áno, on. Áno. Vyzva. A ešte pustí to, aby čo sme vedeli, Šeliga... čo ešte iné vyzýva. Ja som minimálne vyzýva. 5 alebo 8 prípadov na ústavnom súde. Ja som uspel aj v prípade počiatok na ústavnom súde, súdnej rady na ústavnom súde. A však Šeliga nevie, že ani žije. Ty. Možno pustí ho. 8 z 10 prípadov som uspel na ústavnom súde. Ja som prešiel ústavným súdom 20 rokov, kedy som podával sťažnosti už. Hej. Iba vo výnimočných prípadoch, keď boli kvalifikované... kvalifikované, a on tu niečo o ústavnom súde hovorí. Pusti, čo ďalej tu. Počkaj, čo tento sopliak. Ale keď sa nám prihlásia kvalitní, odborní a morálne zdatní kandidáti, o, morálne zdatní, tak aspoň ukážu... Čo ty vieš o morálnej zdatnosti? Kultúrnosti, Šeliga. Napriek tomu, že táto vládna koalícia nemá záujem o morálne zdatných a odborných kandidátov. Nemá záujem o morálne. Však on nevie nič o morálnej zdatnosti. Tak tento sopliak, čo sám je amorálny. Že on o morálnej zdatnosti ide hovoriť. Keď slúbil rodičom zavraždených novinárov, že nebude chodiť do politiky. No. A potom. Áno. A už je v politike. No. Tak toto je aká morálna zdatnosť. No. On nevie nič. Keby vedel niečo o morálnej zdatnosti, by tam dneska nestál. Šeliga. Ty by si tam nestál. Áno. Šeliga. A ide rozprávať o morálnej zdatnosti. Ano. Preto rozpráva o morálnej zdatnosti, pretože nič nevie o morálnej zdatnosti. Áno, však aj to Šeliga. Prejdeme, lebo za chvíľku to dopojme o tej knižke, kto napísal knižku, počkaj, o tým hoaxy, počkaj. No, široké požiadavke verejnosti na to, aby voľba sudcov ústavného súdu bola verejná. Ľudia majú právo vidieť, ako sa poslanci rozhodujú a aké sú ich kritériá pre toho, ktorého kandidáta alebo kandidátku. Už 8 mesiacov máme nefunkčný ústavný súd. Povedzalem, si čistý, lepší. A v súvislosti so zverejnenou komunikáciou dovolte mi z tohto miesta vyzvať generálneho prokurátora a policajného prezidenta, aby urobili jasný verejný odpočet. Tak on vyzýva na odpočet odpočet a koho? Policajného prezidenta a prokurátora generálneho. A vyzýva. A no. Teraz no, sa, sa poserete sa. No. Všetci sa poserte, pretože Šeliga vás vyzval. Tak už sa posrať. Toto je niečo. Šeliga prišiel. Ty môžeš vyzvať tvoju starú babku. Aby ti utrela sopel. Ty Šeliga. To je tak maximum výzvu, ktoré tu môžeš adresovať tvojej babke. Takýto tupý.
On je vyzývať, on je vyzývať. Ja toto vyzývam z tohoto miesta. My si mali takú tlačovku. Áno, a ja vyzývam. A my budeme sedieť a vyzývať všetkých na všetko. Matoviča, aby nás bozal vriť. No. Matovič, toto je výzva Šeligu, aby si Daňa a Baského bozal vriť. No, a ja sem Šeliga. Kokso. Kurik. Počujem ma, to samé toto. Podnety, samé výzvy, samé návrhy, no. To. Ale skutek utek. Jaký ten Šeliga je múdry. No, on vyzval prokurátora policajného riaditeľa. A s vážnou ksichtom, s vážnym ksichtom. A to nikto iný neurobil. V kravate, to je seriózna výzva. To ani Zuba neurobil. To ani Beblavý to neurobil. Nie. Ani Matovič. Na Šeligu čakali. Šeliga vyzval. On to urobil. Urobte verejný odpočet. Nikto iný, ale len Šeliga. Áno. Keby nebolo Šeligu, výzva by nebola. A teraz oni to nikto by neurobil odpočet. A teraz oni neurobia, lebo oni majú svoje zákonné povinnosti. Oni povedia, Šeliga bozaj má briť. Ale oni nemajú čo robiť nad zákon. Zákon im určuje, toto musíte robiť, výročná správa SIS, výročná správa polície, výročná správa NAKA, výročná... Hej, čo viac? A teraz oni to neurobia, a teraz píše Šeliga, nesplnili našu výzvu, ideme do ulic. Gašpar nesplnil výzvu. Vlastne Kašpar už Lučanský, Čižnár nesplnil výzvu, musíme ísť do ulic, nie? No. Kapeš? Toto je tupec. Verejný odpočet toho, čo robia preto, aby polícia a prokuratúra nebola prelezená Kočnerovými, Bodorovými a neviem koho ďalšími kamarátmi. No našimi. Našimi kamarátmi. Ale my... Keď ťa chytíme, Kiska urobí odpočet. Čo urobil preto, aby tu ľudia neboli a potom zabíjani? My spravíme odpočet. Čo urobil preto, aby tu neboli páchané sociálne samovraždy? Čo urobil preto, aby nenarodené deti rodičia nemuseli zabíjať, ktorí ich chceli mať, ano. Ale ich si nemohli dovoliť živiť? A potom čo my spravíme preto? Odpočet. Odpočet. 3, 2, 1, 0 a vybehne Vasky Jugend s motorovou pílkou, čo teraz volal, zapne ju a vykoná, čo má vykonať. Hrdelný portiel. Šeliga. Ja, toto je pustil. Sranda. Už vidím, jak píše teraz Zaďko ďalšie trestné oznámenie na nás. Šeliga. Toto bude. Ja. Sme rok a 7 mesiacov od vraždy Jana Martiny. Celé ja Slovensko na bolo na nohách. Pretože... Ja som nebol na nohách. Ty si bol na nohách, ty ich zabili? Ne. Ja som nebol na nohách, ja som ležal posteli, kurik. No. Na stoličke som sedel a robil videjka. No. Si povedali, stačilo. Vyhasli dva mladé nevinné životy. No tak počúvaj. Sami ich zabili. Tento národ, Češi a Slováci už hovorí, stačilo. Tu sú vykinožovaní tieto národy. Presne. To ideme zastaviť, vykinožovanie. Ideme obnoviť Československú republiku a všetkých týchto hajzlov pôjdu k spravodlivosti. Koľko denne zoberie ľudí v práci? Pri záchrane životov? Ale práci, na sociálne cestách. Samovraždy v Čechách, ano. Na Slovensku, 5 ľudia denne. A tu budú divadlo robiť. Divadlo, a túto hej, pre... špina. Áno. To pre neho, to je tragédia, ano. Smrť dvoch. Ano. Ale smrť tisícov Čechov a Slovákov, to je štatistika, ano, pre neho. Ano. Toto je jeho morálna... Sa to pozrie na tento ksicht. No? Hej, ten hovno zažil v živote. Hej. Raz mu išli kúknuť na účty, aby predložil účty, vyvila NAKA, už tam robil divadlo, rozumieš? Hej? No. Lebo peniaze chodili skáďal táďal mu tam. Šeliga. No, pusti ho. A my stále nevieme, ako a čo tá polícia a prokuratúra vnútorne robí. Čo ťa je do toho, čo robí polícia a prokuratúra? No. Oni majú dodržovať zákon a tam to zhasne. No. Čo ty chceš, čo ťa do toho, čo robí prokuratúra a polícia? Takže vyštuduje, nech ide ona prokuratúra a nech robí. Čo?
Čo tebe bude kto skladať účty? No. Oni majú dodržiavať zákon, dodržiavajú zákon alebo nedodržiavajú zákon. A keď prekračujú mieru, jak u mňa napríklad Martin Sikora z Bratislavy, prokurátor, čo má vás stíhať, napriek tomu, že policajti hovorili, že nestal sa trestný čin, a on stále stal sa. Však aj v mojom prípade policajt dvakrát zamietol, že trestný čin sa nestal. Ano, a prišiel prokurátorka a špina. A ja si myslím, že je na pokyn Šufliarského to mohlo byť. Lebo Šufliarský dá pokyn mňa stíhať. Áno, aj mňa. Aj mňa. Pretože Šufliarský a Zaďko sú spolupracovníci. Aj ten, ja som také klebety počul. Počul som o Katrincovi, o Zaďkovi. A že oni hovorili na verejnosti, to ja hovorím, čo Zaďko sa chválil, že Šufliarského pozná. Hej, Košer sa nechválil, ale Zaďko hovorí verejne na verejnosti, že on si Šufliarského zariadi veci. Šufliarský. Tam by sa nebolo treba pozrieť. Hej. Rodičia pána Šufliarského, videli si niekedy Zaďka? Ne? No, alebo Katrinca. Katrinca. Neuveriteľné. Dobre, pusti. Kúri, dneska rozúrime toho. Tie očistné procesy očistné. A podobne. A tým, že vy novinári prinášate stále nové a nové zistenia, že prenikajú na povrch informácie z prepisov, tak sa ukazuje, že potrebujeme uistiť a to prenikajú. Jaké prenikanie? Podsúvané. To sú podsúvané prepisy, nič nepreniká. A to neboli prepisy, však to bola priama komunikácia. Vidíš, že on nevie, o čom rozpráva. Hej, to bola priama komunikácia, to nebol prepis. To bolo vyexportovaná komunikácia údajne z aplikácie Trema. Hej. Práve to páni, verejnosť, že s tým niečo robia. Dámy a páni. Že to nie je celé len zametané pod koberec. Viete, ja keď som to čítal, tak som si predstavil v hlave nasledovnú situáciu. Čo? Malá viesnosť, niekde Zlatý kľúčik alebo akýkoľvek hotel v Nitre a tam sedí, povedzme, Fico, Kaliňák. Povedzme. Takže on teoretizuje. Povedzme. Počkaj, on rozpráva. A povedzme, že tam sedí stará Blašková. A stará Blašková tam bešeduje. S Ficom. Áno. Alebo so Šufliarským. Alebo s Vrahom Kuciaka. Povedzme. Nevieme, povedzme. Povedzme si kokot. A to je to tak. Pretože, povedzme. Povedzme. Povedzme, že to je kokot. Ale ty si kokot, tak to je to. Príde tam Kočner, možno Gašpar. Možno. Možno. Možno stará Blašková. Povedme. A možno aj Kiska tam sedel. A oni sa dohadujú na tom, ako si rozdelia stratégiu, ako budú komunikovať, ako budú zavádzať verejnosť, ako možno Fico má začať blúzniť o štátnom prevrate. Proste ako z nás všetkých urobia blbcov. Lebo áno, to je pravda. Áno, povedzme, to je pravda. Povedzme, áno, to je pravda. Si kokot, to je pravda. Podľa novinári sa to sa tam zasmiali novinári, ak vidia toho Sopňaka rozprávať. No. A on, ale to je pravda, nesmiete sa? Nesmiete sa? Oni sa tam začali smiať z toho idiota. A on, to je pravda, to je pravda. Kokso. Keď skončí, tak niektorým ľuďom začnú naozaj ťažké časy. Áno, vám. Ľudia očakávajú zmenu, lebo majú plné zuby toho. Každý očakáva zmenu. Kategória nejakých našich ľudí, nejakých Kočnerov a ďalších, ktorí cez svoje kontakty, cez svojich politických patrónov ovládajú políciu, prokuratúru, vybavujú si beztrestnosť. A to sa musí skončiť. A ten nahnevaný pán zo Súmračnej, ktorý nielenže zablokoval voľbu ústavných sudcov, blúznil tu o štátnom prevrate, útočil na všetkých ľudí, ktorí prišli vyjadriť svoj občiansky názor, útočí na všetkých okolo a snaží sa každú kauzu prekryť, musí skončiť tiež. A ty nemusíš skončiť, ty sopliak. Povedzme. Ty skončíš, len si nezačal. Že ty skončíš horšie než stará Blašková. Áno, áno, povedzme. Povedzme. Keď Blašková kandidovala za prezidentku, tak končila. Nechcem povedať, že povedzme, lebo to by bolo už extrémne prirovnanie ku Jankovi, hej, ale to nepovedzme radšej. To radšej nepovedzme. Poďme povedať, čo môže. Ale možno Kiska ho dá odpaliť, keď Kiska. A potom by vyhral. Keby Kiska nechal zabiť Šeligu, Kiska vyhral voľby. Presne tak.
Preto Šeligu zlákal. Už rozumiem. Pretože keď nebudeme mať dobré preferencie... Zabijú Šeligu? Dá ho odkráglovať. A vyhrá voľby. Pozrite sa. Bojovníka proti korupcii zabili. Áno. Poďte, voľte mňa. A teraz všetci prídu a budú voliť Kisku, lebo... Ja by som na mieste Šeligu začal dávať pozor. Začal dávať pozor. Pozor na Kisku. Lebo najhorší nepriatelia sú vo vlastných radoch. Lebo to nevie Šeliga... že Kiska už slinu si brúsi možno na jeho život. Hej? Preto ho zlákal. Presne ako Kuciaka zlákali, tam mu dávali. Do redakcie? Poď, Janko, ty len píš. A ráno našiel spis o Kočnerovi. No. Aj toto napíš, Janko. A Janko robil tie grafy, čo tam hovoril Vagač. No. Grafy robil, analýzy. A oni ho hladkali, ty si šikovný a toto. A podporovali ho. Toto, ja obávam sa, že on ide v šlapajách Janka. Áno. Okamžite, pán Šufliarsky, dajte chrániť tohto človeka. Okamžite. Dajte na ňo 24 hodinovú ochranu okamžite. Pred Kiskom. Pretože Kiska vidí, že jeho preferencie... Alebo Kiskov brat, alebo čo? No, okolo, nehovorí, že Kiska osobne, pozor, ja nehovorím, že Kiska osobne mu niečo spraví. Len to zariadi. Áno. Alebo aj Remišová, možno, aby sa nebala. Lebo oni dvaja sú potenciálne obete. Áno. Takže... Tak toto možno. Toto je niečo, také teórie, to sú teórie na úrovni konšpirácie. Áno, povedzme. To sú teórie na úrovni konšpirácie. Povedzme. teórie na úrovni konšpirácie. Takže, to je jeden z dôvodov, povedzme. Prečo som vstúpil do politiky. To je jeden z dôvodov, prečo sa teším, že vedľa mňa stojí Veronika Remišová, Andrej Kiska, Mária Kolíková a ďalší tým. Kolíková, Mária Kolíková. Tá zakolíkuje. No, čo s tou Kolíkovou sa môže tešiť? Ale čo, odkiaľ ona prišla vôbec? Čo toto je za kreatúra, tá Kolíková? Čo to je zač? Ja neviem. Ale tak celá Kisková strana je strana... Pozri do Google, čo to je za kreatúra? Ale čo za chvíľku... Mária Kolíková. Ale za chvíľku... Rýchlo. Počkaj, Mária Kolíková. A jej manžel sa volá Kolík. Podvodníka s pozemkami, starostu, Hrhov, jak sa volá Hrhov, Špisky Hrhov, toho, čo tam okradal cigánov a všetko, Rómov, aby som bol slušný, hej, tak toho má v strane. Ďalšieho podvodníka s bytmi, čo dostal byt od štátu, nevrátil ho štátu, privlastnil si ho, Krpelan, hovorca Kisku. Takých ľudí má v strane. A teraz tu takú Kolíkovú. Pozri na tú Kolíkovú. Toto mňa zaujíma. Počkaj, či ju práve nepustím. Mária nejaké... Kolíková. Čo to je? Aj... Tu je. To je dcéra Kolíka. Počkaj, ide ku Kiskovi. Tu niečo budú písať. Ale kto je to? Bývalá štátna tajomníčka ministerstva spravodlivosti. No tak. Počkaj, za koho? Za koho bola? Hovorí, že ak strana uspeje, bude hovoriť zlučieho Žitňanského... Choď na nej Facebook. Choď na Facebook. Kolíko. SDKU. No, tak... Zurindová Kolíková. Preto, to už vidíš tento ksicht a to hneď musíš vedieť, že to je niečo s tým spojené. To je... Choď na nej Facebook. Vstúpila som tam potom, ako som po nástupe Štefana Harabina ministerstva spravodlivosti skončila v roku 2006 v Centre právnej pomoci. Kde som bola riaditeľkou? Centrum právnej pomoci, však to tá ona má Centrum právnej pomoci. Nie, je to ona má správnej pomoci, toto je právne, to je štátna. Dobre, to je podobne niečo. Ako členka SDKU som sa potom nastúpila ako štátna tajomnička na ministerstvo. Kedy ste do strany odišli? Po zvolení Pavla Freša za predsedu strany. Vstúpili sme s Luciou Žitňanskou spoločne, vystúpili. Čiže oni kvôli Frešovi vystúpili zo Žitňa. Takže to je rovnaká žumpa ako Žitňanská. Ona verejná a ja potichu vystúpila. Potichu. Ona verejná a ja potichu. Takže ona len potichu. Ale však už tu si treba povedať. Kolíková. Čo iné bude skrývať budúcnosti, keď potichu. Bude raz zvolená? Potichu. No. Verejnosť to bude kápať, bude to hroziť nejaké nebezpečenstvo. To ona potichu seba zachrání a na všetkých sa vysere. No. Hej? Toto je potichu. V ľudskej podobe Kolíková. Povedané. A vyzerá taká potmehutka. Daj je Facebook, čo? To také spolužiačky, keď si mal, alebo čo? Hej, to bola taká nenapadná myška, akože, hej? Ale to bola najväčšia prešpekulovaná zrúda, hej? Takú by sme byli stále. No, daj na Facebook. Tak, ženy nebijeme, ale mužo ženy ale môžeme. To v škole. Daj na Facebook. A Monika to doma napísala. To sa nedá ani vymyslieť, kúrnik. To sa nedá vymyslieť. Pozri na Facebook. Počkaj. Čo robí Kolíková. Na Facebook.
A nie, tak už vieme, čo je. Počkaj, ale daj na Facebook, čo tam má popísané na Facebooku. Ja, za ľudí, už hovorí, Jankovská by mala skončiť a tak ďalej. Ale, daj na Facebook Kolíková, to musí byť nejaký, nie Monika Kolíková, ona Mária Kolíková. Možno nemá účet ani. Monika. Monika? Nie, Mária. Mária Kolíková. Mária Kolíková. Prečo som dal Monika? Takže nemá Facebook. Ja už z Jankovskej. Ja. Mária Kolíková. O, Wikipedia tu dokonca máme. Kde sa absolvovala Právnickú fakultu Komenského a tak ďalej. Centra právnej pomoci. Od roku 2007 pracovala v advokátskej kancelárii. Ale v ktorej? Áno, v ktorej advokátskej kancelárii? Vo firme, aha. Kolíková Partners. To si pozrieme. Kolíková Partners. Kolíková Partners. To boli jej partneri. Kolík. Kolíková Partners. Počkaj, pozmi si to pozrieť. Mgr Lukáš Opet. Opet? Kolík Opet? Elektronika AS. Lukáš Opet bol jej partner. Počkaj, čo to? Toto je niečo neuveriteľné. Toto tam je. Ha, toto niečo musí... Ale porušujú advokátsky zákon, doktore. To zase poskytovanie právnych... Takže pozor. No, a už vidím zase porušenie zákona. Tak to hneď píšem, sťažnosť na advokátsku komoru. Nebudem vám hovoriť prečo. Nebudem hovoriť prečo, ale ja to vidím. A povieme si o tom budúci týždeň. Lukáš Opet. Ó. Lukáš Opet, pozri, tu je. A slovenský advokát. Opet. A tu je aj táto. Slovenský, to je, čo to je ten Opet? To musí... Pri hľadaní ďalších možností ochrany utečenca. Takže on ochraňuje utečencov. Tak on sa staral o utečencov. Ty sa nestaráš o Slovákov, ktorí sú v takej biede, že dennodenne dvaja, traja skočia pod vlak? Takže špína. Už to... Opäť. Opäť je tu. Ako a kedy sa dozvedeli, že napriek vašmu úsiliu bude Aslan Jandiajev zo Slovenska vydaný do Ruskej federácie? Priamo ten konkrétny let a tak ďalej. Jeho našli asi na hranici. No dobre, takže už je to proste... Tak, toto je ďalší. Ako štátne orgány pristupujú k aktom medzinárodného práva, čiže utečencov tento... Áno, tých... Takže toto je ten kľúč celej tej bandy liberálnej, hnusnej, špinavej, zapredanej, skorupčnej bandy. Špiny. Pozri sa, vyhrali sme súd s ministerstvom vnútra. Počkaj, to není len tak. Keď Kaliňák stával bariéru proti migrantom, to je všetko proti migrantom, vidíš, za migrantov. A zase nadácia Zastavme korupciu. To je tá istá banda. Peťková, táto, Čaky Baba, áno, toto je Kaliňák všetko. Kaliňák bariéru proti migrantom. To je všetko tá istá banda. Na fotke zľava Martin Turček, advokátka Mariana Leontiev. A advokátka Mariana Leontiev, však to je potom družka Leontieva z tej advokátskej Tylere Wessing. Nie, Leontiev. Toto je, jedna banda, jeden kibuc. To je ten istý kibuc. Leontiev, však tu je ten buzi. Pozri sa. Leontiev, Tylere Wessing, Radovan Pála, teraz čo sa vyhrali spor. To je všetko prepojené, mesie. Ríša mi pes. No to je kolega, ne Ríša mi pes, tento je kolega Palu, toho, čo je teraz poradca Čaputovej. Čiže, to všetko a vidíš, títo hajzli, to je všetko prepojené. Tento tu, áno. A Nastácia Zastavme korupciu a Lukáš Opet. Hej? To je všetko jedna banda, jeden kibuc. Mariana Leontiev to bude podľa mňa rodina, žena alebo sestra Leontieva. To je všetko prepojené. Celé tie americké špiny. To je všetko, takže takto, vidíš, čo si tu odhalil. Ale toto je spontánne, toto je fakt spontánne, to ja som nevedel, že... No tak, Lukáš Opec, migrantov. Kolíková partner. Takže Kolíková. Kiska ide chrániť migrantov, takže keď chcete migrantov, voľte za ľudí. Áno, to je jediný odkaz pre verejnosť. Chcete migrantov, voľte za ľudí. Hej? A budete to mať čierne Spíny. Slovensko, to je celé. To je celé. Spíny. Takže dobre, že takto sme tu sa dneska zišli. No. Toto je táto ona Kolíková. Liberálna špína. Kolíková. No tak. Nakolíkovaná.
Je vydatá? Počkaj, vydatá? A kde, tak to by ju chcel. Však to práve, to by ju chcel, toto je no, otázka. Väčšinou to sú staré pány alebo lesbičky. Čiže to je otázka, že kto by ju chcel. To bude lesbička, mesie. To všetko, to všetko, keď sú takéto osoby. No však, I will touch with 10 foot pole. Nie, podľa mňa to je, lebo to stačí dať, jak sa volala Maria? Kolíková. Keď dáme absolventov na škole, to ešte nebola pravdepodobne vydatá. Aha. Absolventi, fakulta. No tak absolventi fakulty, čiže je, to je slobodná podľa mňa. Tak mesie. Slobodná, Kolíková. Už nezakolíkuje. Nemá kolíka. Kolíková bez kolíka. Nie, slovenská právne. Ale najlepšie, keď ešte som našiel, ten Radovan Pala, čo Slovak tu teraz bolo, keď je Radovan Pala, no. Progresívne Slovensko. Pozri, toto som v živote by nevedel, ty si to o sebe napísal. Radovan Pala, Progresívne Slovensko, teraz aha. Klikneš na to. Aha. Na to, ako si digitálne ridli, im to ide dosť pomaly, ne? Tá stránka. Počkaj, o nás, predsedníctvo. Počkaj, oni už vylúčili, ak išiel ku Čaputovej. Oni mu zrušili stránku, Pálovi. Oh. Počkaj, tak Pala. Ale ja mám archív našťastie. Ja mám náš archív. Radovan Pala, Progresívne Slovensko. Hej, tu je. Ja som Rado Pala. Som Rado Pala, advokát. Podvodník. A toto. Šéfom komu združený podnikateľ Truban. Počkaj. Ale tuto. Slovensko. Úspešný právnik. Viem, že mal napísané pri svojej mene úspešný právnik. To by si nevymyslel si dať k menu úspešný právnik. Tu je. Pozri sa. Radovan Pala, Progresívne Slovensko. Aha, pozri sa. Radovan Pala, podtitul úspešný právnik. Ty si toto niekedy napísal. A. To je ten, čo teraz prehral voči nám spor v kauze Slovaktuál Varady. A. Hej? A úspešný. To moje úspech prehrá. Už by to nemal písať, hej. A tu si dáš LinkedIn. No, víš. Tak toto sú IT technici, čo už majú zlé linky, prelinkovania, všetko. No. A toto je, tu ide riadiť štát. Mm. Toto riadiť Čaputovej, čo kliknete, page not found, hej. Ako nenájdená stránka, hej. Tak toto je niečo neuveriteľné. No. Pozri štatistiku, čo... Ideme pozrieť štatistiku. Koľko ľudí... 1377. Počkaj, musíme pozrieť, že čo píšu. Popov chat. Choď späť na chat. Či tam. Choď späť, či niekto. Počkaj. Peneží. Kolíková chodila do práce až na 11. píšu. Martinka, ja aj ten kruh. Už som sa zľakol. Kolíkovú na kolík. V 10.8. že mala University of Kwazulu, Natal, Durban, Juhoafrická republika, že bola. Ó, tak tam ju kolíkovali, v Juhoafrickej republike. No. Tak áno, lebo tam pred tých Černochov oni... Aj tu je, pozri sa, 2001, Georgetown University, Washington DC. Ľubomír Drinka je super analytik. To nemá na... analytik Kuciak nemá na našich analytikov. No, ani mesežníkov nemá na našich analytikov. Lebo máme analytikov z ľudu. Tu napríklad ľudový drink, Ľubomír no. Drinka. Potom z Michalovec tam jeden je super. Proste my máme špičkových analytikov. Ale nie takých ako Kiska. Hej. No. Čo ešte tam píše? Choď späť pozri. Čaký baba, počkaj. Vystredať. Monika to dva najväčšie kurvisko. No dobre. Píšte, že píšte. Ideme ešte pozrieť nejaké témy. Neviem, ak si niekto poslal, nevidím. Dáme také telefonáty, ja zatiaľ... Požehnaný a tuto niekto poslal. O, Zeus zase, Rektorský Mikuláš. Požehnaný. Ale tak oni to poslali. Počkaj, tu dáme, musíme dať popauč. Tuto je. Počkaj. Ó, pozri, poposielali. Ó. Rastislav Španík, môžeš prežehnať teraz. Si požehnaný. 5 eur. Palkelo, Ivanka pri Dunaji, 5 eur. Keď neprišiel som kvapka, Frank White, 5 eur. Krása, Zeus, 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 Zeus. Zvuk oka, obrazovka, Zeus, Zeus, Zeus.
Kúrnik. Viac poplatkov bude mať Zeus na karte, jak on je, náš kamarát. Facebook business 1 euro. Zeus, Zeus 2, Zeus, Zeus. To je vzorný ten Zeus. To už aj cez 30 eur tam bude. Lumen Drinka 10 nám poslal, ten čo teraz sme ho spomínali. Maťo Španiar 5 euro. Hel Vasky, prosím o silné požehnanie. Dobre, Maťo Španiar. Ideme požehnať, Maťo. Dnes sa všetko splní. Zeus, Zeus 11, 11 eur. David Babčan 20 eur. Down Svorong 10 eur. Keep up, ako, že dobrá práca. Divadlo, divadlo, Zeus, Zeus, Maťoš Poňar, ďalších 5 eur, ešte raz mu poženaj. Majka z Gurunu, s kiskami, s vlasmi, z Tatry, 205, Zeus, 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 po 22, Polkelo, Šeliga, Chmulo, Poštvané. Ten Šeliga, ten ešte netuší, čo do Šeliguje. To je taký Šeliga, to je niečo neuveriteľné. Zeus, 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 Kúrnik a Miroslav Matúš, 10 eur. Ďakujeme. Takže ďakujeme a Šponiarko zvlášť si požehnaný a všetci ostatní, ktorí ste prispeli. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti. Ste požehnaní. No, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Neviem, tak posielajte ďalej, budete aj vy požehnaní. Počkaj, či to ešte niečo podstatné je? Jak Maťo... Možné informácie a myslím, že toho sa celé vrcholné vedenie strany Smeru bojí a to je jedným dôvodom, prečo Smer je ešte vo vnútri jak sa jak štáč, aspoň návonok trošku, jak, trošilinku kompaktnú, keď sa modlí, už jasne vidieť, modlí, že vo vnútri to, čo, čím prechádzajú, to je skutočná základná, zásadná kríza, pretože každý rozumný človek dnes vie, že staré vedenie Smeru, Fico, Kaliňák a im podobní už v tejto spoločnosti aktívne nemajú čo robiť. Tak jak i ty smrad. Doplním k Tiborovi Gašparovi. Všetci veľmi dobre vieme, ano, že pokiaľ bol Tibor Gašpar vo funkcii, sa žiadne politicky citlivé vyšetrovanie nepohlo. Nepohlo sa vyšetrovanie Bašternáka, nepohlo sa vyšetrovanie Kočnera. Toto všetko sa začalo hýbať dopredu, až keď odišiel Tibor Gašpar a keď odišiel z ministerstva vnútra Robert Kaliňák. Lebo robia one, hej, vykonštrujú, vypíšu si správy. Hýbe sa, ano, ale nič ale sa nedokazuje. Tak keď robíš nejaký projekt, ty 3-4 roky pracuješ, zbieraš dôkazy a tesne predtým, ako už to ideš, to, tak teba vymenia, tak mňa vymenili v kauze Slovaktuál. Jean odvolali, ja som musel nasadiť národné odbory, ale v rozsudku je napísané národný odborový zväz, není Jean odborový zväz, hej. No. Tak tesne pred úspechom, aby ja som dosiahol úspech, že Jean bude na tom rozsudku, tak mňa vylúčili. Ale našťastie som mal záložný, ale ja som chcel, aby tam bol Jean zapísaný, vieš, ale to isté, hej, čiže Gašpar už možno išiel robiť akciu, ja nechcem ho obajovať. Gašpar všetko pripravil. Oni už iba teraz všetko, čo 4 roky, 3 roky sa monitorovalo, robilo, tak oni teraz už išli. Áno, do hotového. Odvali a dali nového, no, tak to je celé, hej. Táto zrúda, mesiarka. Vise konského mesa. Ak Tibor Gašpar nemal žiadne výsledky v policajnom zbore, je veľmi ťažko očakávať, že prinesie niečo dobré v politike. No a ty čo? A ty čo dobré prinesieš? Gašpar... Čo prinesieš? Aj na mne robil nezákonnosti, aj na mne sa podielal Gašpar. Ako nasraný som bol 1000-krát na Gašpara, hej? Áno. Ale pýtam sa... Vodičaku. Áno, dva a pol roka. Ale... Je to neurobil Gašpar, hej? Mňa to urobili. A ja osobne SMS-ku dostal tú noc, ak ma zaisťovali všetko, že pán Gašpar, pozrite sa na to, hej? Sral na to. To keď Kuciakovi spravil, vieš, ak by ho vlačili po médiách? Že Kuciaka zobrali a dva roky a v noci dve dní ho držali v zaslintanej, ošikanej, zakrvavenej celý, hej? No. To, čo si dovolili pán Gašpar, hej? Už by tam písali. No, tu tá zrúda. No. A ja sa pýtam, aké výsledky má tá zrúda? No. Keď mala z vlastných peniazí platiť kampaň Remišova, keď z vlastných peniazí mala len trochu uspieť, tak nemá ani desatinu hlasov, čo ja som mal vo voľbách. Ani desatinu. Hej? Len sa postaviť a klebetiť. A podávať podnety. Deň a noc podnety. A toto. A vyťazovať. A výzvy. A výzvy. Ale bez výsledku. Pani Remišová, za 6-7 rokov vašej činnosti výsledok váš je nula. Shit. Total shit. Áno. Čiže možno to ešte Matovičová záchrana, že ona odišla. A my sme mu to roky hovorili. Snažili sme sa mu ukázať, Matovič, pamätaj sa, toto tu,
toto tu. A nepočúval nás. No? Nepočúval. Ale dúfam, Veronika, Veronika. Začne nás všetci Matovič tak, počúva. Všetci sa tak oslovovali. Veronika, naša Veronika, moja Veronika. To. A ona tam hrala, herečku. A v prvej slabšej chvíli Veronika otršila inému. Ale prečo? Pretože tento Matovič ju nedal za prezidentku. Áno. Keby dal kandidátku za prezidentku, ona by bola s Matovičom. Áno. Ale to bolo taký... Ona už dneska mohla byť prezident... Taký to, ako keby nôž, ako to Bela Tavola nôž, keby ano. Si jej pichol do srdca, keď Matovič odmietol dať Veroniku na, za prezidentku. Toto bolo. Toto Matovič bolo... bol odpísaný v tom to... momente. Tak. Tak. Takúto Veroniku, ona snívala o tom. Ona by mala väčšiu šancu sa stať v tom rozkvete, jak bola. Áno. Jak Čaputová. Stačilo menej peňazí do nej vložiť, presne jak do tak. Čaputovej. Hej? Pretože ona bola známa. Áno. A mohla byť prezidentka, ale Matovič ju zapichol. Áno. Ano. Ako keby ju zapichol. Pre alebo ňu zobchodoval, to bolo. Alebo zobchodoval. Podľa mňa Matovič ju... zobral peniaze. Nedaj Veroničku. Lebo Matovič by ju mohol kedykoľvek dať na kandidátku. Ale tak či tak, to bolo hrozná rana pre Veroničku. Veroniku. Bola to hrozná rana, že neišla kandidovať za prezidentku. A odpovedala... No. No a teraz si pozrime, ako kričí šufliarsky. Toto ste nevideli. Nebudeme dole, doktor. Dáme také telefonáty, hej? No, ešte, no. Ešte dve veci. Ja tu mám kávu, počkaj. Ja šufliarsky, ja ti dojdem kávu ešte. Ja tu mám kávu. Šufliarsky, som prokurátor extrémistej a zdravím každého. Hej? A tu taký podcast je. Ale tu mám poznámku, že o 4. minúty, o 9. minúty, šufliarsky začína o 4.30, ale o 9. minúty, že strašne kričí. Priateľsky, maje 17. O 9. minúty, kde je 9. minúta? Jan Kuciak a ide v nej o 20 teraz, miliónov. Teraz sa počúvaj, teraz. To ja som to ešte nepočúval, ale poďme sa pozrieť. 18 mala byť na mňa vykonaná vražda. Teraz to je všetko. Ľudia, ktorých Peter Šufliarsky v rozhovore pomenoval, že im nevyhovel, sú postavy z kauzy Technopol 2. Tu odhalil práve zavraždený investigatívny novinár Ján Kuciak a ide v nej o 20 miliónov eur. Na otázky spojené s tým, kedy si Peter Šufliarsky prestal písať s Marianom Kočnerom, čo si písali a prečo Šufliarsky nezverejnil všetky správy, aj napriek tomu, že ho k tomu vyzvala rodina Jána Kuciaka, nám Šufliarsky odpovedať nechcel. Prisľúbil nám väčší rozhovor na budúci týždeň. Študuje teraz so mnou šéf našej investigatívy Marek Bagovič, ktorý Petra Šufliarského sleduje už roky a dokonca sa s ním v jednej kauze aj súdi. Vítaj, Marek. Dobrý deň. Veríš Petrovi Šufliarskému, že nikdy nemal s Marianom Kočnerom žiadny vzťah a vždy konal v jeho neprospech? No určite nie. Peter Šufliarský a Marian Kočner sa evidentne poznali dlhé roky, aj sa v minulosti stretli, čo je však kľúčové, v roku 2017, čiže pred vraždou Jana Kuciaka si vymenili viac ako 400 SMS-iek. Peter Šufliarsky napriek tomu tvrdí, že s ním nemal blízky vzťah a tvrdí, že v trestných veciach išiel proti nemu, ale to, že išiel proti nemu, sa stalo až po vražde Jana Kuciaka. Dovtedy otvorila Janku. Petra Šufliarského, ako na teba pôsobil ako prokurátor? Tak všetci, čo ho poznajú, hovoria, že najmä na začiatku to bol veľmi mladý, ambiciózny a pracovitý prokurátor, ktorý aj mal za sebou výsledky, pracoval na rôznych aj mafiánskych, aj ťažkých kauzách, ale že postupom času, ako stúpal po tom kariérnom rebríčku, tak sa začalo jeho správanie meniť, začal byť arogantný, mať odstup od rôznych. Aj naše správanie sa zmenilo, aj na mňa hovoria, nekej si bol lepší, Daniel, teraz si už to, zmenil si sa, aj na teba hovoria, hej. Vylepšili sme ano. Sa. Rôznych kolegov, správať sa povýšenecky a keď sa dostal do funkcie prvého námestníka, tak mnohých ľudí tak prenesene hodil cez palubu. Jeho v podstate vytiahla prokurátorka Eva Mišiková. Stará raketa, počúvaj ma, Mišiková. Mišiková o Lipšicovi vyhlasuje, že to je jej druhý syn, alebo jej vlastnorodený syn, že takého syna by chcela. Za Lipšicom stále chodí. Lipšica vodila na prokuratúru, potom odišla. Najsprostejšia advokátka, ja vôbec neviem, jak licenciu mohli dať, hej. Odišla z prokuratúry, robí to. Tupá, jak tacka, rozumieš, hej. No, hej. Toto, a teraz vidíš, že Mišiková vyťahla Šufliarského. Teraz Lipšicu sa bratričkuje, že to sa nedá vymyslieť. No. To je tábor polodebilov, rozumieš, ako... Iba, že ten Kočner považoval Šufliarského cez Dobroslava Trnku za svojho človeka. To ja teraz prvýkrát počujem. Keby to tak nebolo, tak by naozaj
tom roku 2017 si nevymenili toľko. Tu sa Šufliarsky rozčuluje, počkaj. Teraz, a preto ja som ani nevedel, aké veci prechádzajú cez rukaj, som sa o to nikdy nezaujímal. 4-30. Robil som si len svoju robotu, ako som najlepšie vedel. A čo to znamená, že mu chýbal ťah na bránu, že napríklad nedoriešil niečo? Ja som prokurátor extrémista. To znamená, že nepozerám sa doľava, doprava, ale riešim veci priamo tak, ako to zákon vyžaduje. Pán Renevanek, podľa vás nie? Neviem hodnotiť jeho činnosť. Žiadnym spôsobom mi neprechádzali jeho veci cez ruky, ale ja som celkovo na prokuratúre chápaný ako prokurátor extrémista. Ale pýtal som sa, či Renevanek nie. Ja neviem odpovedať na túto otázku, pretože neviem, aké civilné veci on riešil. Ja sa do civilných vecí absolútne nezaujímam, ani som nemal dôvod sa zaujímať. 18. maja 2018 Kočner v Tréme od vás píše, že ste v úvodovkách arcidiabol a najnebezpečnejší. Na čo mu Alena Žužová odpovedá, že sa má rozhodnúť, kto je najnebezpečnejší. V úvodovkách, to je opäť citácia, nech nestrácame čas inde. Kočner odpovedá okrem iného, on chce dať zavrieť Smerákov a to je mne jedno. Ako si vysvetľujete, že takto sa o vás rozprávali? Slova použité v tomto rozhovore nasvedčujú tomu, že s osobou Marianáka som nemal žiadny priateľský, kamarátsky ani iný vzťah, o ktorom som to tvrdil od začiatku konzistentne od januára 2019, napriek tomu, že niekto sa snažil tento vzťah posúvať do inej roviny. Moje slova sú týmito vyjadreniami absolútne potvrdené. Čo sa týka toho mája, prečo asi takáto komunikácia nastala, respektíve s čím mohla súvisieť? Mohla súvisieť aj s tým, že v tom období existovala už na svete objednávka prípravy mojej vraždy. Viem si to s tým vysvetliť, že kocky už boli hodené. A čo sa týka toho, že chcem zavrieť všetkých Smerákov, ja pri výkone pravomoci trestného prokurátora nerozlišujem politickú príslušnosť. Mne to je jedno. Zavriem každého, ak budú na to splnené zákonné podmienky. A osoba Marian K. to dobre vedela. Vy vlastne ste s ním mali tú komunikáciu, mali ste s ním viac ako tých 400 správ, kde Kočner vám týka, kde spomína, že ste sa s ním stretli. Preto sa vás potrebujem opýtať, poznáte sa s ním, týkáte si s ním, mali ste s ním vzťah predtým, než vám prestal písať nejaký druh komunikácie? Na túto otázku som opakovane odpovedal od januára 2019. Nemal som s ním žiadny kamarátsky, priateľský, majetkový, finančný ani iný vzťah. Naposledy, tak ako som to už veľakrát povedal, sme sa videli v kancelárii generálneho prokurátora v roku 2010. Do roku 2017 som ním nebol kontaktovaný telefonicky, písomne ani osobne. V roku 2017, keď ma kontaktoval 9 krát, kontaktoval ma vždy on, nikdy nie ja. V rámci mojej komunikácie, tak ako som povedal, odpovedal som vždy neutrálne. Jednalo sa o spoločenské témy. Vždy moja komunikácia skôr bola defenzívneho charakteru a ako prokurátor, to som povedal aj dnešného dňa, som čakal, respektíve vyčkával som, akým spôsobom, do akej miery táto osoba vie zájsť. Či ma bude nejakým spôsobom ovplyvňovať, napriek tomu, že sme žiadne stresné veci aj nehovorili, alebo ma bude na niečo navádzať, alebo iný spôsob vykonávania nátlaku na mňa. Keby sa takéto niečo stalo, ako prokurátor by som ho dal rozpracovať, po prípade aj trestne stíhať. Nič také sa nestalo. V konečnom dôsledku o rok sa stalo to, že počas toho roka som vykonával právomoc v 11 trestných veciach, dokonca som ho dal rozpracovať jeho dve obchodné spoločnosti a tak ako som vám názorne uviedol, bol som to ja, ktorý rozhodoval o mimoriadnych opravných prostriedkoch proti tejto osobe, výlučne proti nej v súlade so zákonom a proti jej spriaznených osôb a dožil som sa toho, že v septembri 2018 mala byť na mňa vykonaná vražda.
ľudia, ktorí dožil som sa toho. V rozhovore pomenoval. Marianovi Kočnerovi, že váš kolega René Vanek, ktorého oni tam prezývajú slovom šteniatko, o vás hovorí, že ste falošný človek, intrigán, manipulátor, dokonca had. Aký bol váš vzťah s René Vanekom? Bývalým kolegom René Vanekom som mal neutrálny pracovný vzťah. Nie, to je... Dobre, to je jedno. Straň na to. Dobre. Takže... Statistik. Počkaj. Tak. Jaj, toto je... Sranda. Ja ešte pozriem tu, počkaj. Hanzelová, toto na budúce prejdeme. Hanzelovú, ako klamu média, žrebovanie na mesti. Ty už budeš... Toľko tu je tých tém? 4 hodiny a... Trúba, dobre, ty nehovor, kde je oné. Dobre, tak, 4 hodiny. Dáme telefonáty? Kočnerová spojka na nás čaká. Áno, Kočnerová spojka. Teda ten bachar, čo tam robí. Pán Ági teraz vraj vo Švajčiarsku na jachte pána Kočnera. Hej. A hľadajú tam v útrobách, ako, či tam nejdu nejaké písomnosti a takto. Hej. Takže čaká na nás Kočnerová spojka. Nikto nevie, že my máme našu spojku. Martin Merica ti poslal 5 eur, nám teda poslal. Hajl Vásky len tak ďalej, podľa špiny. Dobre, že budete za nás všetky. Škoda, že som ešte teraz nestretol naživo. Budete mu stretnúť naživo. Peter Petrák, 1 euro. Ešte bude sa poženanie všetci. Áno, všetkým, no ale teraz... Koľko? 1300, dobre. Počkaj, dáme telefonáty. Dobre, no... Ja sa idem pripraviť. Dneska takto to bolo, lebo sme aj meškali aj toto. Ja idem pripraviť si veci tam na to. Máme nejaké kontakty v Leopoldove, tak musíme sa pripraviť. Tam máme bachara. Nechcem povedať kto. Dostal koňovinu. No. Koňovinou mu prišla správa, kontaktujte Daňa a Vaského. No, presne, lebo zase budú tam chudáka celú noc, bude tak uspať. No. Ale to je tak primitívne, čo? Hej? No. My čo najmenej môžeme, hej? Pieny. Smutné je, že všetci, čo s ním niečo mali, s tým Kočnerom, všetci sa odvracajú. Áno. A my čo sme ho, my ho nezapierame, stretli sme ho, ja 3-4 krát živote, ja 3-krát, 2-krát. Lebo sa nám nepodali ho rozpracovať, sa nepodali ho nám to získať, kontrolu nad ním, no tak čo? A smutné, keby že... sa nám podarila získať kontrolu nad Kočnerom a my by sme riadili Kočnera, on by bol inej pozícii dneska. A tu už prišlo oznámenie o briefingu, tak pozri. Zajtra o 15. hodine až úplne na mesti pred ministerstvom spravodlivosti bude tlačovka Igor Matovič, téma prečo Pellegrini a Gal kryjú Kočnerovú opičku. Čiže pred najvyšší súd idú zajtra robiť divadlo Matovič o 15. Tak chod tam. Ideme. Tak povedaj sa, o 15. hodiny tu je, 25. Nie, tu je dneska. Teraz. Už to bolo. 13. Tak teraz bolo Matovič. Pozri na HN. Kúrnik. Online, možno tam... Keď ste to vedeli, tak sme tam mohli byť. No, alebo sme mohli pozerať túto naživo. A vidíš, ak naskladá tie špiny, nám to oznamujú neskoro, aby sme nesli zareagovať. Pozri to... HN online. Áno, či mali... Pozri sa, už Čaputová reaguje. A tu je Matovič. No. Aktualizované, počkaj. No tak toto je veci, tu sa dejú veci zase v tomto štáte. Tu je to, pozri. Teraz tam bol, kde to máme. To je špina Matovič. Pošlu nám oznámenie až po... Áno. Po tlačovke. Sa boja, že by sa tam išli. Áno, hneď by sa tam boli. Kúrnik, šopa. Špine, to by bolo tak, že tak naživo... Naživo s Matovičkom. S Matovičom. Počkej, daj telefónne číslo prežná. Teda, tá špina Matovič neoznámil nám. Alebo daj na YouTube majú tie one... Ďalšia reklama, kúrnik. Majú na YouTube, majú live stream na YouTube. Počkaj, už 2 sekundy. To som na YouTube. No dobre, tak som to stopol ešte. Teraz sa to tam dialo. Vidíš, Matovičko? Áno. Koda, že sa tam nešli. 51 minútami. Daj hlas. Už je.
Ešte nehovorí. No dobre, tak som to stopol ešte. Pozri, aký je hlas veľký. 100%. Ministerstva spravodlivosti Monika Jankovská celému Slovensku tvrdila, že Mariana Kočnera nepozná a vlastne nie je s ním v žiadnom kontakte. A to ešte to isté, čo remišľa, ale kľacha. V skutočnosti až do jeho zadržania si s ním vypisovala viac ako 1000 správ. Určite tie správy neboli o počasí, nebolo to o receptoch, nebolo to o záhradke. Ale nie je podstatné, o čom tie správy boli, lebo v tomto prípade je to ako cez kopírák, ako správanie prvého námestníka generálnej prokuratúry Petra Šufliarského. Ten takisto, keď sa ho médiá pýtali, že či s Kočnerom si niečo písal niekedy, tak hovoril, že horko ťažko si spomenul, že či nejaká komunikácia vlastne vôbec bola. A nakoniec ja si spomenul, že áno, že bola veľmi, veľmi stručná a on Mariana Kočnera odbil. V skutočnosti sme potom videli, že tých SMS-iek je, alebo tých správ vzájomných bolo 418 a nebola to nejaká náhodilá komunikácia, bola veľmi priateľská. Presne to isté, ako cez kopírák spáchala Monika Jankovská človek Smeru, lebo to nie je nejaká teta z ulice, ktorá sa vyskytla ako štátna tajomnička. Monika Jankovská kandidovala ako poslankyňa za poslankyňu do Národnej rady a bola zvolená za politickú stranu Smer SD. To, čo sa stalo, skutok, ktorý Monika Jankovská spáchala, je evidentný a najsilnejší dôkaz prepojenia vládnej strany s vraždou Jána a Martiny. Je to dôkaz prepojenia Smeru s vraždou Jána a Martiny a bol by som veľmi rád, aby sa celé Slovensko aj opozícia zobudila, lebo toto je kľúčová udalosť. Ja viem, že je leto a možno niekomu vyhovuje, že si robí kampaň po Slovensku. Že si robí fotečky, pekné videjka a chodí niekam po horách a podobne. Ale opozícia v tejto chvíli by sa mala spojiť, mala by stáť na tomto mieste a mali by sme burcovať, aby táto špina s prepáčením viacej nebola druhou najdôležitejšou osobou na ministerstve spravodlivosti. Monika Jankovská, človek Smeru, spáchala atentát na spravodlivosť na Slovensku. Atentát na spravodlivosť. Peter Pellegrini ako premiér a Gábor Gál ako minister spravodlivosti svojim nekonaním a svojim vyhováraním sa stávajú spolupáchateľmi tohto atentátu. Bol by som veľmi rád, aby Peter Pellegrini konečne ukázal, že je chlap. Možno to je v jeho prípade ťažké, ale treba zatvoriť oči a predstaviť si, že je chlap. A keď je chlap na svojom mieste a keď nie je bábka Roberta Fica, tak v tejto situácii ešte dnes po možno nedeľnej káve buchne po stole a povie, že zajtra odvolá Moniku Jankovskú. Keď k tomu potrebuje zvolať vládu, tak zajtra tú vládu zvolá. Ak mu naozaj záleží na tom, aby tu bola spravodlivosť, aby ľudia verili, že zákon platí pre každého, aby ľudia, ktorí dnes sú súdení, aby verili, že tam nie, nesúdi ich nejaká mafiánska s prepáčením, ktorá si v tom istom čase dopisuje spáchateľmi trestných činov. Lebo ona si nepísala s Marianom Kočnerom v čase, kedy on bol nejakým počestným podnikateľom. Ona si s ním dopisovala do dňa, kedy ho zadržali. Ona si s ním dopisovala v čase, kedy bol vyšetrovaný a obvinený z podvodov za niekoľko desiatok... Dobrý deň, každý deň. Takže tak naživo. Haló? No hlasčešie, dobre. Zložil? No daj tam číslo. Dobre. Dobre. To je same shit, all over, same Všetko bullshit. Všetko dookola to isté, odvolávanie, zvolávanie. Ty si dopisovala, že potom, ale však my sme s ním robili rozhovor po vražde. Povražedný rozhovor sa to nazýva. Nikto z nás nechce veriť, že by Kočner by Kočner bol taký idiot, že by dal zavrať Kuciaka. To proste sa nedá sa veriť, ale čakáme na dôkazy. Preto hovorím, tu je prezumcia nevinný. Môže sa zbláznil, ak hovorí, môže sa zbláznil a dalo zabiť, nevieme. A tak preto čakáme na dôkazy. No. A preto každému hovoríme, počkajte na dôkazy. No, volajte, keď niekto chcete, 30 sekúnd nám posunite. My keď teraz povieme, to 30 sekúnd neskôr počujú, vieš. Už je one zapojené? Hej. Už môžu volať. Môžete volať, volajte, čat, bešedujte. Kde je čat? Tu je čat, počkaj. Čo tam písu, no, daj tam. Kúru, ja si mi to zatvoril. Mesie, drž tú ruku. Kde je čat, aby sme vedeli, čo bešedujú? To je ten nový, vidíš? Ale to. Ďalší. Zvuk má je posunutý, trochu upravíme zvuk. Alebo zvuk im bol posunutý, neviem. Jedno, opravíme to.
Dobre, raz, dva, tri. Môžete. Raz, dva, tri, OK. No, takže tak. No bol posunutý zvuk, nevadí, kašľať na to. No znovu sa nevykúkali na obrazovku, no. Vieš? Peter, preták si požehnaný, ešte si, budete... Proši, to už si hovoril tam. Najlepšie no. Si požehnaný. Dobre. Dobre, no nič. No zvolajte, je to zapnuté? Je to zapnuté. Takže si. Volajte, ak máte... Dobre. My sme vzali zavolať rodičom pána Šufliarského. A nielen to, ale musíme aj s Kočnerovou toto. Čat, no, to máme aj čat, oni 1.35, o. Tak, dobre. No dobre, takže buď všetko a končíme, alebo zvolajte, keď chcete rozprávať. Chcete no. Bešudovať, nechcete, volajte. Možno dneska je horšia sieť, vieš, lebo... Ja. Skúste aspoň vytočiť, nemám tu ani telefón. Vytočiť aspoň čísla zložte, keď už nechcete volať. No. 02-33-32-99-97. No. Zvuk 100%, všetko OK. Možno, že s týmto je problém trochu zaspojený. A? Dobrý večer, alebo dobrý deň. Takže tak naživo. Čaute, čaute. Ahoj. Pozdravujeme. Mám takú otázočku na vás. Aký máte názor k tomu, že vraj Mečiar chce zakladať stranu? No, podľa mňa to je utopia. To je zbytočne. Nikdy sa nedá vrátiť. A čo strany tu vyriešili za 30 rokov? Nič nevyriešili. Tu treba zrušiť všetky strany, ano. Obnoviť Československo a začať odznova. Ako individuum, okej, ako strana na hovno. Jasné. Tak len toľko, no ináč držte sa. Aj keď iná možnosť zákona nie je kandidovať takže. Dneska, pozdravujem. Aj keď iná možnosť zákona nie je kandidovať. Musíš byť oné. Ale aj to sa dá zmeniť zo dňa na deň, hej? Áno. Dajte možnosť radovým občanom kandidovať, hej? A nie, aby sa museli Matovičovi strkať do zadku. Dobrý večer, dobrý deň, každý deň. No ahoj Martinko, pozdravujem ťa, Majo. Zeus. Žehnáme. Ahoj, si poďme na niekto, pámoch tisíc násobne vráti všetko, čo ďakujem si prispel. Ďakujem ti veľmi pekne. No. A čo to chcem povedať, Martinko, ty tam budeš na 1. septembra na dne otvorený? Ideme na to. No jasné. Hej, tak prídem tam aj ja. Dobre. Danko už vyhlásil túto súťaž, že kto prvý vylezie na stĺp, má odmenu 1 milión eur. Spravíme prievan. To ideme. 1 milión eur vyhrá ten, čo sa vyšplá na stĺp. No. Na koli. A ďalší milión dostane ten, čo tam vyťahne do sebou Kisku a šupne ho dole. No bohyň, dobre. Alebo dobre. Jedného z parlamentu ich tam vyťahne a šupne ho dole. Dole, hej. No. Dobre chlapi, držte sa. Dobre, díky, že zavolal. Díky. No čau. Dobre, takže... Dobre, no tak. Toto je. No, však volajte niekto. Mečiar už len telán tu chýba. No. Mečiar je zlodej. Tu píšu ľudia. Makarová, Totová, Petková, kamarádi, Lipšic. No nič, no a toto ja potom rozoberiem samostatne tú tému o tom pojednávaní, čo som včera hovoril, že možno Filo pôjde do basov. Jak sa hovorí, do basov. A musíme tak, túto pani Teleky musíme... A Teleky to už je vybavené, bilaterálne rokovania, áno, sa tomu hovorí. Áno, bilaterálne, dobre. Na stretnutia najvyššej úrovni. Ó, tak pani a možno Teleky. Tu bude pani Teleky, hej? A možno budú ďalší hostia, len vyčkajte, tu ešte budú takí hostia, čo netušíte. No. A potom len aspoň, bude... Aspoň, keď pani Teleky sa nám podarí, to bude oné, úspech, no. Ale... Keď Košera raz pustia, tu bude prvý sedieť medzi nami. No. Tak? Áno. No. Brlo zlodejov, áno. Brlo zlodejov, to je 5. séria, alebo 6. už teraz, áno, nie? Áno, to je Brlo zlodejov, Národná rada. Prvú, kedy si robil prvú sériu? 73. alebo 2. Ale nie, ako prvý, teraz čo si modernú sériu robil o voľným vstupe do parlamentu. O denotvorene. Dobrý deň. Takže tak naživo. Haló. Do telefónu hovorte. No stíšte si, lebo to je opozdené tam na internete. Stíšte internet. Haló. Haló, počkej. Stíšte si internet. No. Tak zavolajte a téma bude. Nebojte sa, že bude ticho. Budeme
vyšukáme, zavolajte len čokoľvek. Len vy nepozerajte na internet, lebo príte, tam je to opozdené. Ale viem, ale teraz sa pýta, že by aj zavolala, ale neviem, o čom rozprávať. Tak stačí zavolať, ako, a už niečo nájdeme. No. Alebo, no. Takže tak naživo. Dobrý deň, každý deň. Haló? Ľudne no, sa ozvite. Do telefónu rozprávate, nepozerajte na internet. Počkaj, ona si pozerá a chce počuť sám seba, lenže on nepočuje sám seba, pretože to je... No, konečne. No. Pozdravujeme. No, áno, počujeme še. Pešedujme. No, počujeme sa. Počujeme sa. Vtáčik. O, vtáčik! Doktor Štefan, zo Švajčiarska. Švýcarsko, dobre. Ešte vám nezakázali vycestovať? Nie, volám vám. Ďakujeme. Lebo tu vidím, švajčiarska predvoľba je tu, švajčiarska. To je radosť, pán Vtáčik. Áno, no, chcel som povedať, že som vo Švajčiarsku a túto s agentom rozoberáme loď, máme na novú. Kurý, netreba vám prísť pomôcť. Nie, najprv sme to previezli na to jazero do Švajčiarska. Áno. Teraz hľadáme tam nejaké veci. Tak no, paráda. Dobre, tak treba tak to preľať. Toto je bomba. Celé dno treba preľať. Hej, tam v tých zákutiach, v dutinách treba prezrieť. Teda spolu to budeme hľadať. Dobre. Dobre, a potom ono je. A ako odmenu Moničku Todovú potom povozíme na palube. Urobíme romantickú výjaž, romantický výletik, kde spravíme, sviečky zapalíme a to. A v strede jazera ju pustíme dole. Hovorí agent, že ostane zatiaľ tu vo Švajčiarsku, že teda nepríde. Áno. No tak aspoň si pobešedujem ja. Dobre. A má ruky voľné alebo poviazané? Ne, má tam na brehu stoja takí dvaja. Dobre. Pozor. Dobre, takže vo Švajčiarsku agent je. Takže, agent Todt. Takže máme prvú správu, najčerstvejšiu správu. V poriadku, no. Dobre, potom sa ozviem, keď prídem na Slovensku. No dobre, pozdravujem vás. Tešíme sa. A potom, pošleme si SMS-ky. No, cez trému. Keby som našiel nejaké zlaté tyče, tak donesem. Krásne niečo. Dobre, majte sa. Dobre, díky. Pozdravujeme. Díky za telefonát, díky. Takže vidíte. Štefan Ák, Pišta Ák volal. No tak toto. Toto je vtáčik. Raz sa čočkáme. Tak teraz ešte len Pellegrini keď zavolá, alebo Fico a už sme... Tuto medzi nami sedel pán Ák. Bešeduval. Áno, takýto vták. Takže volajte. Fico môže zavolať. Trubančík, možno Trubančík volá. Pán Trubán, dobrý večer. Dobrý, zdravím. Ja som sa len chcel spýtať, že je to také divné, že odkedy pán Harabin vlastne vyhral prezidentské voľby, tak ho není nejak vidieť. Tak však on je sudca, on musí robiť, do roboty chodiť. No. On musí a na liečení bol, koleno mal operované, všetko. No. Plus teraz robotu má, musí sa venovať práci. No. A sústredil sily na kandidatúru, lebo 9. ide kandidovať za predsedu najvyššieho súdu. No. A sú tam kandidáti on, potom táto Macejková z ústavného súdu, bývalá predsednička. Mm. Títo dvaja ešte jak štak, Bajanková o ničom, ale najväčšia o ničom je tá Matejíková, lebo jak sa volá, toto je niečo hrozné tiež. Alebo keď Kolíková bude, to bude. A Kolíková. No, zvíjte. Takže tak naživo. Áno. Ahojte. O, kto volá? Pani Trošková? Nie. Nie. Tak nejaká fanúška naša. Čo nové? Áno, presne tak. No? Neviem, o čom by sme sa rozprávali, iba tak som chcela zavolať a vás počuť, neviem. No tak to, budeme rozoberať tento odpad, čo tuto... A zo Slovenska ste, či odkiaľ? A nemusíte hovoriť presne. Ale nebijem na Slovensku. No, takže to... To je, vieš to. Ale sledujem vás, spravili ste mi deň dneska zase. No, tak trochu, lebo sme taký trochu ešte, som nestihol pripraviť celú reláciu, komplet. Vieš, ja som malo spal, on malo spal. Kurde, ja som musíme dohnať celý deficit. Ráno spať a stále som... No dobré, aj sa zaujímate o takéto politické diania, že nie toto, nie iba kávičky, že sa zaoberáte aj o takéto veci, no. Nie, z prostosti ja... No. Vy ste taký smiešný, ale ja vás mám rada, fakt. No, tak... Tak to je hlavná vec, to. Jaj, kurník, šopa.
Tak. Víš, a som tak, že tak ste povedali. No. Aj to je dôležité. Aj dobre ste zavolali, že ste nenechali tu ticho sedieť. To je no. podstatné. Dobre. No, tak viete, nabrali ste odvahu. Je to cenné. Dobre, pozdravujem vás. Ďakujem, pozdravujeme. A my sa... Dobre. Tak, ďakujeme. Tak. Dobrý deň, každý deň. Španiel. To je Martin, naživo to je? Je to absolútne naživo. Jasné. Vo vysielaní. Právne chránené všetky vyjadrenia. Pozdravujem, Maťo. Ďakujeme. Z východu sa volá. Jako? Z východu sa volá. Z východu. Z ďalekého či z blízkeho? Samozrejme. Z ďalekého, Maťo. Až za Humenným. Až za Humenným. Tak to bude Snina, Stakšina, alebo niečo také, ne? Medzilandovce, kamarát. Medzilandovce. Kúrnik. Tak to je ďaleký. No, ja len chcem ti povedať, že v kuse som po zahraničí, hore, dole, behám, no nemôžem ťa stretnúť nikde, len som ti chcel povedať, že akože klobúk dole, čisto len pre tvojou odvahu, pre tým všetkým, jak to celé dáva, zvládaš, akože máš u mňa za to palec hore. No a ja si myslím, tu len je jedna otázka, čo ťa chcem spýtať aj teba, aj Rudyho jednoducho, že toto je tak skurvený systém, či sa to vôbec ešte dá odkurviť, či sa nedá to dá ešte vôbec dať dokopy. Nedá sa. Toto treba dať dole a začať od znova. To je, aký ste opravovali dom, ktorý už tu uchatrá, tu padá, tu sa prepadáva. Pohodička. No, to... Pohodička, ja len vravím, že proste chlapci, akože klobúk dole pre to vašou námahou, ja sa bojím toho, že kurník to bude skurvené. Až na neviem koľko rokov, takže ono... Tak to treba zrútiť. Sa to dá do 5 rokov vyriešiť. Všetko dole a začať od znova. A zákaz všetkým, čo boli v funkciách doteraz, zákaz pôsobiť ďalej a tak ďalej proste. Zákaz politických strán. Áno. Tu je... Zákaz dotácií zbytočných, ktoré deformujú trh dotácie šeliaké, oné, tamto, čo... Teraz zase nejaký podnik ide na východ, 20 miliónová dotácia za pár pracovných miest idú zobrať, hej? To je, čo to je? Tak pohrabovali celú našu krajinu do piče, no normálne všetci moji spolužiaci, no? Či zo strednej, či z vysokej, utekajú do zahraničia, pracujú, spretávame sa raz do roka, proste je to proste svinstvo, veď sme republika mala 500 km, nevedia urobiť 200 km Juse, Košice, Bratislava. Koľajnicu nevedia potiahnuť jednu, bo jedna ide vrchom dvojkoľajka. Za 30 rokov. No? A tu ide hyperloopy stávať, hyperloop, že idú stávať, to opustili, hovorím od začiatku, keď diaľnicu nevedia postaviť, nevedia druhú koľaj potiahnuť spodom na východ. Jaký hyperloop, jaký super rýchla dráha, hej? No. To je... A ľudia tomu verili, hlúposťam, hej? Bamba. Aby vykradali fondy. Smejú, aký sme tupý národ. No. Fakt ako, večer odvyselajú a si myslia, že všetko to je tak, že tak to je, ako to večer v novinách vidia, hej? Cez ako Todovú, Dybiky a takýchto. Fuj, ja, ale hovorím, ja vás sledujem už asi, to ich bude 5-6 rok, ale no, akože každý inteligentný, kto akože nebere ohľad na tie vaše niekedy extrémistky slovník alebo tie iné veci, ale v podstate, keď každý inteligentný človek musí uvedomiť, že máte pravdu, lenže vlastne povedzte, to je tupý národ, tu to bude vždy tak. No, tak práve preto aspoň pár ľudí, keď sa potom aktivizuje, zobudí sa. Tak dokáže priniesť blaho pre všetkých, aj keď si to nebudú vážiť, lebo nebudeme čakať poďakovanie od všetkých, ale napravíme to, lebo väčšina, nemôžeme čakať na väčšinu. Aspoň čas, taký jak vy ste, my sme, hej, keď príde pravý čas. Tak ja dúfam, ak budem starší, ale ak budem starý, že budem môcť prísť na Slovensko, normálne založiť rodinu a nie utekať do Slovenska, lebo to je proste chudobný. Však... Štát si urobil sociálne a daňové prostitútky. Však ste na východe. Babičky, mamičky, celé rozbité rodiny, zadky chodia vytierať do Rakúska, do Nemecka, do Švajčiarska. Každá je druhá žena pomaly v operku robí, hej? No, neuveriteľné. No, samozrejme, utekajú od mnúčat, od svojich cer, od rodiny, od všetkého. No. Dva týždne tam, dva týždne tu, tri týždne, týždeň, hej? Tak sa to striedá proste. Hej, vlaky preplnené, hej, nimi, keď ich vozia to, chlapi chodia na stavené práce do Rakúska, do Nemecka, hej, lebo tu, ja som teraz na východe stále často, hej, tak ja to vidím, to je niečo hrozné. Nič tam není, iba ja tam chodím. Nie, to je chudobina, to je chudobina proste, lebo nás tu ohrabovali, družstva popredali, všetko proste. No, presne. No, všetko rozdobá. To musí prísť nazad. To posledné, čo tam je, alebo sa tvári vážne, tak to iba simuluje. Ja som vás počul, ja sa pomáhľam, len tak narýchlo som vám chcel. Dobre, tak díky, že si zavolal. Tak niekedy stretneme. Dobre, no. Jasné. Díky. Nechám ťa samého. Majte sa. Pozdravím. Čau. Majte sa. Žiadne excesy, dobre? Dobre. Pevne tu vidíš, bez ohľa. Takže tak, naživo. Takže tak. Halo? Áno, besedujme.
Dobrý, tu je Jaroslínska. Chcem sa opýtať, kedy pustíte ten rozhovor s tým Kočnerom? To nezáleží na nás, to nezáleží na nás. Rozhovor ešte není vhodný čas. Ešte čakáme, kým predložia v septembri dôkazy a potom my prídeme. Lebo my potrebujeme nejaké veci ešte sa... Aj Matovič mal SMS-ky a nepustili od marca. No, takže... Príde, no ešte nevieme teraz určiť presne, ale tak sú nejaké veci okolo toho, ale uvidíme, aké dôkazy tam budú a potom to bude rozhovor, aký ste ešte nepočuli. No. Tak vám ďakujem zatiaľ, dovi. Dobre, ďaká, do počutia, dovi. Takže, dobre, niekto volá, môžete teraz zavolať, linka je voľná. Áno. Takže tak naživo. No, haj Vášky. Haj, Mani Jugend. Kto volá? Tu Bubo Levinsky. Ó, zdravím. Čo máš nové? No, počúvaj, idem len takú tému nahodiť. Som čítal teda veľmi dobrú knižku od Dostojevského. Rusko a Európa, denníka spisovateľa. Ja som si spomenul na teba. Lebo ty tam rozprávaš o revolúcii. Ano. No a tu píše presne, hej, lebo však on to písal 200 roky pred nami, že oligarchovia títo, že sľubujú napríklad, keď už vidia, že je zlá situácia, aj, že sľubujú napríklad také, ustupujú tým ľuďom. A nakoniec už ľudia nechcú, aby im ustupovali, už nechcú vôbec žiadne úľavy, žiadne také... Ale už neveria, áno. Ale už chcú len ich krv, ich rodiny, presne zabíja všetko. Tak. Je tam to doslovne píše v tej knihe. A toto sa tu blíži, toto sa tu blíži. Áno. No, som si spomenul na teba, keď som písal tu stavec. Aj tu veľmi dobre taká veta je, že na udržanie otrokov v otrockej situácii im treba zobrať slobodu a voľu, možnosť vzdelávania. To presne sa deje. Presne tak, oblbnúť, aby ľudia boli oblbnutí a potom sú ľahko riadení, keď sú oblbnutí. No, presne tak. No, veď oni si nekupujú, vieš, len také statky, majetky, ale už aj tu ten liberálny systém, no, oni chcú za peniaze si kupujú aj názor, hej, liberálny, všetko. Áno, kúpia noviny, všetky tieto, však to, o tom to je. Denník E na tieto. Ľudia by mali viacej sa trošku vzdelávať, pozerať geopolitiku, nielen tu na našom dvore, na Slovensku, vieš, ale tak sa povedať, trošku viacej to chápať z iného úhlu. Skôr by... A tak ľudia postupne sa zobudzajú, oni pozerajú postupne. Je to dlhší, pomalý proces, ale to funguje a viac ľudí sa prebudzajú. A už, jak ty, už vieš, že... Tak. Tu funguje, ak funguje, vieš, aj keď tam vidíš teraz na čelke toho Matoviča, to je trápny politik, to nie, ani na záchodové lístky nemôže predávať, na nejakúši. Tak čo? Je, úplne. No neviem, keď to, ako tak, ale... Dobre, dám možnosť i druhému. Dobre, díky, že si zavolal. Díky moc krát. Ahoj. Pozdrav Matina, čau. Čau, ahoj. Kto bola? Bubo Lubinský volal. Co? A počuj, ja už nebudem, lebo ja musím... Čak, ja tým šoferovať si za chvíľku. Šoferovať, no. Ja ukážem. Teraz prišiel poštár. Potom, vieš čo, odnemiel, ja zobrem zo sebou potom polo. Myslím, ja. Potom ti vysvetlím. No. Takže, skončíme už? No, dobre. A, ešte tak. Tu niekto. Takže, tak naživo. Dobrý deň, prajem, tu je Jozef z Popradu. Zdravíme, Jozefko, do Popradu, pozdravujeme Helenu Mezenskú. Poznáš Helenu Mezenskú z Popradu? Poznám Helenku Mezenskú, áno, bol som tam s ňou v kontakte, než sme riešili s minimálnymi mzdami a také veci. Čo teraz robí, jak šema? Teraz neviem, nie som s ňou v kontakte, ale ona myslím v mestskom zastupiteľstve. Aj, tak. V našom meste a venuje sa tej činnosti. Ako tá ochrana zákazníkov, alebo to nejaké takúto... Počkaj, doktor, seď sekundu. Zaučnosť tam má? Nechceš, ale keď hovorí, otvorím dvere, dám hore, počkaj. Chystám sa do Bratislavy na do 1. septembra, takže možno sa tam stretneme. Nechceš dore? Nie, idem tu. No, dobre, septembra, tak to sa vidíme potom v parlamente, nie? Tak. No dobre, takže 1. septembra Národná rada sleduje.
Nedeľu sa vidíme. To je budúca nedeľa sa tam vidíme. Nie? Tak, jasné. Pozeral som nedeľu. Dúfam, že tam budú v nedeľu. No, tak. Tak budú, musia byť, lebo keď dali od dne otvorených dverí, dostačí na stránku Národnej rady a tam to je napísané. NRSR. No. Jasné. Národná rada. 1. september. Určite to bude v nedeľu, aj dobrý dátum vyšiel, že nemusia to presúvať na nedeľu, takže bude sranda. Aj. Čo bude to zviatok, a takže ľudia budú mať... August, september... V podstate zaujím sa tam stretnúť, alebo v podstate to nám pozvať. Áno, štátny sviatok, nepíšu tu síce, ale... Vyhlásenie pozerám, či už tu dali inštrukcie. Zatiaľ ešte nevidím, ale tento týždeň by mali prísť podklady, že jak, ale už Danko to ohlasoval, že ide ten onem otvárať všetky udalosti. Tuto nejde. Ten stožiar v podstate tam uvedú nejak spávnosti? Áno, áno, tu nejde, to musí byť, no. Ja to potom nájdem. Však my budeme informovať, že čo je ako. Deň. Dobre, tešil som sa na reláciu na dnešnú. Včera som troška zviadol večer. No. Lebo dlho už ste v podstate neboli spolu. Áno. Ten začiatok bol super zábavný, takže tak. Príjemný deň, príjemná nedeľa, no. 21 dní, stačilo, prekvapilo, počkajte, 21 dní dobrovoľným darcom a to... 1. septembra. Veľkorozmerná štátna vlajka bude slávnostne prvý raz ceremoniálne vyvesená na stožiar pri príležitosti parlamentného dňa otvorených dverí Národnej rady. Už štandardne sa to uskutoční 1. septembra 2019, takže platí všetko. Takže okay. Tak, dobre. OK. Tak dohodu, sa budem tešiť. Vidíme sa tam. Nedele prajem. Dobrý, majte sa. Tak ešte jeden telefonát, dobrý deň. No, zdravím vás, chlapci. O, doktor Rozbroj, ako sa máš? Mám sa pomaličky, dobre. No, užívam si výpoveď v lehotu. No, tak to je pán Rozbroj, ktorého vyhodili zo SSK. Ešte horším spôsobom ako Varadiho, hej? Ja im tam teraz som napísal list, pozriem sa, či to už bolo doručované, aby to prehodnotili, lebo toto, čo urobili v tvojom prípade, doktor Rozbroj, to je absolútne primitívne, hej? Ešte sa pýtali, či súhlasíme, že ťa prepustiť, sme dali nesúhlasné stanovisko, aj tak ťa prepustili kvôli tomu, že si zverejnil svoju výplatnú pásku, nie? Áno, áno. No, takže toto je... To by mali píkať tí, ktorí tento... Ale tvrdo píkať už. Proste, alebo tento návrh, alebo toto proste, že človek nemôže svoju výplatu nikomu prezradiť. No. Napríklad ani manželke. Ale to môže, len oni to... Aj myslím, tam už prišiel aj onen zákon o tom, aj upatrenia už prišli. To niekedy tak sa urobilo párkrát a zistili, že to urobili protizákonne, ale nechápem, že na takých podniku, ako ste vy, ZSSK, Železničná spoločnosť Slovensko, že si to dovolili urobiť, ako, hej? Keď vedia, že aj porušujú zákon. Štátna firma. No, toto je... Áno, je to štátna firma, ktorá by mala aj s príkladom aj k súkromným firmám. Takže ja neviem, že jak to bude... A som zvedavý, že kto bude zastupovať túto štátnu firmu, lebo určite to pôjde pred súd, lebo tak toto... Možno Radovan Pala príde. Alebo Lipšic. Ja neviem. To... Možno. Toto zoberie to iba takýto. Najlepšie bolo, keby tam bolo Hlubocké Stregerovo. Počkaj, to oni prídu ako Svetkovia. To my ich budeme navrhovať, ako... Tam budú ešte len vidieť, to bola máš. Ako Svetkov. Tregerová a Hlubocký sa nevyhnú súdu. To budú tam, toto bude ale lič. Ale ani ten Poskok Hlavatý, ten, ktorý dával výpoveď. Áno. Manažér uzlov, to sú také funkcie, že to je neskutočné. No. Normálne tam sú riaditeľa, napríklad generálny riaditeľ má riaditeľa kancelárie generálneho riaditeľa. To človek nevymyslí takéto. No. Len aby si svojich poskokov, svojich rodinných a čo ja viem, akých príbuzných alebo kamarádov upratali a vymýšľajú všelijaké funkcie. Čo je to za funkciu, že manažér uzlov? No. Čo je to za funkciu? No. Však pomaly, keď mi on dal výpoveď, tak pomaly môže dať aj vrátny výpoveď. No. Kde je Tregerová? Prečo sa skrýva Tregerová, šéfka ľudských zdrojov? Prečo tam není podpísaná Tregerová? Však ona je šéfka ľudských zdrojov s Hlubockým. To sú karieristi špinaví, ktorí sa boja sa podpísať tam, no. Lebo bude zmena vlády. Ano. Aby nebolo to, že ja som tam už figuroval a bol som volaný na súd a prehrali sme spor napríklad. No. A už má koniec kariéry. No. Nebude nikde zamestnateľný, nikde za tých vysokých funkciách, lebo už tá nová vláda si nebude chcieť kaziť meno s takýmito ľuďmi. Tak, presne tak. Takže teším sa na súd. Doktore. Ale bohužiaľ, títo niektorí kolegovia z východu sú takí
zmagorení proste. Niektorí hovoria, že na čo sa ozývam a takto, že oni sa tešia, že majú na východe aspoň robotu, ale ja som im písal, počúvaj sem. Však niekto musí ísť príkladom, niekto musí byť prvý, ktorý začne zvyšovať platy. No. A potom aj tí malí súkromníci budú musieť zvyšovať platy, lebo nebudú mať ľudí. Lebo do tých firiem, ktoré zvyšujú platy, sa budú ľudia hlásiť a tí prídu o zamestnancov. Proste to sa nemôže plošne hneď urobiť pre každú ako zvýšenie platu, ako pre každú firmu. Každá firma to nemôže spraviť. To musí začať najprv robiť to zvyšovanie tie väčšie firmy, tie, ktoré na tom majú, napríklad ZSSK platená pani daňových poplatníkov. A potom, jasne, že keď budú ubúdať tým ostatným ľudia, tak oni budú musieť donútení byť zvýšiť plat, lebo nebudú mať zamestnancov. No, tak presne. No to všetko vieme, doktore, takže to len teraz s tým budeme pracovať ešte. No ne, to vysvetľujem tým, čo sú takí bojazliví alebo zastrašení, alebo tak, že príde o zamestnanie. Ty neprídeš o zamestnanie. No. Tá železničná spoločnosť vždy bude potrebovať napríklad tých vlak vedúcich, alebo tých ostatných zamestnancov, pretože tam pracujú, že tá nebude hlubocky robiť vozmajstra, alebo tregerova, nebude robiť vlak vedúcich, aj keby to mali tak robiť. Tak. Doktor. Aby vedeli, že čo je to tá funkcia, čo to všetko obnáža. Musíme utekať, ešte niekto tu zvoní, zoberiem, potom voláme. Dobre. Čau. Dobre, tak. Dík za zavolanie. No, haló? Dobrý, čaute. Pozdravujem. Zajímalo by ma, čo vravíte na dostavbu Mochovec. To je všetko. Celý Mochovce to je podvod. Nebudem hovoriť, aké materiály tam sú, hej, a že vedia dobre, že nikdy to ani dostávané nebude. A kto to riadi, tú dostavbu, tak ako... čo máme názor na Mochovce? Ja hovorím, Mochovce nikdy nebudú dostávané. Tak to mal štát si nechať a nie tie one vôbec. A vôbec amatéri to tam dodávajú, amatéri to riadia. Privatizovať elektrárne. To nebola príčina, to je monopol. Ale to je čistička peňazí iba, do nekonečna. To budú stavať 20 rokov, to keby Francúzi alebo Nemci tak stavali rýchlosťou jadrové elektrárne, tak to nemajú do dneska ani jednu, rozumieš, čo? No. Ne, ojeb, všetko. Sa nemohol privatizovať. Ani jednu. Tak máte na to názor, to je všetko. Ale tak ja viem, čo tam robí, čo tam robí a jak sa to tam čistí. Takže to najkľúčovejšie informácie ešte pôjdu. Pôjdu. Kúciak už ich nezverejní, ale niekto druhý áno. Tam sa treba zaoberať hlavne tú štruktúru. Dobre, díky, že sa volal. To je v manažmente. Díky moc krát. No. Ahojte. Pozdravujem. Teraz sa rozvojím, keď potrebujeme ísť. Takže, tak naživo. Zdravím vás, pani, tu Vatky Jugend. Hi, meine Jugend. Pozdravujeme. Pozdravujem vás zo Žarnovice. Ja sa vás chcem opýtať, čo hovoríte na projekt, na to rádio Infovojna? Prečo vás neoslovia? Prečo nedostanete priestor? Odborníci. Po boku Luba Húďa, po boku ostatných odborníkov. Napríklad taký Harabín tam dostane priestor. My na nich nemáme proste. To sú špičkovi. My by sme to kazili. To špička. Ale vy máte podobné názory, ak nie také. Áno, ale oni sú špecialisti na globálnu politiku. Lokálne sa venujeme a oni sú globálne. My sme takí chudáci túto lokálne. Ľubo je špičkový, však keď preto hovoril Martin Daňo, že ak by on bol prezident, Ľubo Huďo bude jeho poradca pre globálnu... Pre globálne témy, globálne témy. Som rád, že ste spomenuli tú kandidatúru, lebo ja som práve ten, ktorý dal vyrobiť tie transparenty. Martin Daňo, posledný prezident. Ten most? Kde to bolo? Hej, na ten most, chcel som vám to... Pamätám, všetko je v archíve. Áno, prídeš? Dobre, tak sa vidíme. Neprídem, pracujem. Tak inokedy, alebo my prídeme. A také, keď budete ich mať, tak to potom dáme do múzea, ak už bude kancelária. Práve preto. Múzeálny kus. Dobre. Tak Adam sa niekedy vidíme. Adam. Tak díky, že si zavolal, pozdravujeme. Infovorne pozdravujú Luba Huďa a toho Lichtnera pozdravujú, že Basky a Daňo pozdravujú. Že dennodenne pracujeme na tom, aby sme raz boli takí dobrí ako oni. Dennodenne sa snažíme. No, ale to my na nich nemáme. No. Dobre, díky, že si zavolal. Armani Jugend. Pozdravujeme. Takže tak naživo. Haló? Dobrý deň. Dobrý. Zdravím, páni. No. Zdravíme. Hi, Vlatky. Hi, Mani Jugend.
Hej. Máte Špoňar pri telefóne. Áno. Ó, si požehnaný, nech to Pán Boh tisíc násobne vráti. Mene Otca i Syna i Duchovo Svätého, amen, si požehnaný. Krásne, čo si prispel nám. Ďakujem pekne, zdravím z Kontinentálu z Puchova. Odbory naše. Pracujeme na plné obrázky. Nedela, sviatok. 16 hodín denne. Áno. 16 hodín denne, ale nie za 2000 eur asi, nie? Za 2000 to není, ale je to lepšie, ako keby som mal byť asi za 500 eur. No, tak to je tiež stále. Takže aj tak to je stále dobre, no. Ale ešte vycepujeme trošku. No. Ako sa máte? Ale to ťažko, ako denne robota, toto leto už dúfam skončilo, lebo leto to je zabijak, to je, ak klesli všetky trafiky, no. Až teraz sa to prebudza, jak už sa koniec leta blíži, tak sa to trochu už stúpajú čísla konečne. No. Nefinančne len, ale grafy sledovateľnosti. No. Lebo v lete všetko iba muziku pozerajú ľudia, bary a reštaurácie, nie? No. Áno, je to tak. No. Dobre, super páni, sledujem vás, videl som, pozeral som spätne všetky diely, takže mal vás napozeraný. Dobre, díky. A klobúk dole, ako makáte. Ľudia nás lepšie poznajú, ak my seba samých poznáme. Dobre, tak si požehnaj ešte rád, nech to Pán Boh tisíc násobne vráti. No. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, si požehnaný. Tak. Tu zase amen, poslal 5 eur. Ja som tam o tom písal, aj keď budeš žehnať vásky na koniec, tak ja som tam písal, tak... Áno, tu vidíš. ...tak budeš vidieť. No. A potom požehnaj, prosím ťa, aj mojho kamaráta Braňa, ktorý tu je pre mňa... Braňo. Braňo, saj si požehnaný, nech ti Pán Boh tisíc násobne vráti. Neviem, či si chceš poslal... Chceš aj to menej ducha, alebo iba stačí takéto? Lebo on má ešte dodatok menej ducha Adolfa Oného. Aj svetý... Potom ja mám žiadosť aj na to silné požehnanie. V mene Otca i Syna i Duchovo Svätého, amen, žehnám ťa Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. Si požehnaný. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Monika, a teraz to bude zase písať. Neporaziteľný. Presne ako Kotleba bol neporaziteľný, ako Mizík bol neporaziteľný, aj ty si neporaziteľný. No. Takže tak. No, ináč ten istý senát teraz pozdravujeme teda. Díky za zavolanie. Kolegu tiež bráňa. Ďakujem aj ja. No. Takže tak, majte sa. Dobre, ahoj. To ten istý senát, čo robil Mizika, teraz bude robiť... No tak keď mu dám požehnanie... Že vraj je dobrý senát. Ako, že má vyhraté. Nenechal sa tak oplivňovať. No. Haló? Takže tak naživo. Ahojte, zdravím vás. Ahoj. Pozdravujem. To volá... Tu je Johnny Slechavý z Námestova priamo. Johnny, Námesto Orava, nie? Či jak sa to už dá? Dosť veľa pozerám a ja už ani zabudám, ako sa vyvoláte vlastne. Daňo, Vásky. Vásky, Daňo, takže tak. Vásnika dosť často pozerám aj na živo, keď vysiela z toho domu nerozostávaného. No. A chcel som len povedať toľko, že vidia sa mi tie vaše streamy a všetko to okolo, čo máte, je to ďakujeme. Super. A ako pícháte do tých politikov, ako sa snažíte presadiť, že toto Slovensko patrí proste nám a je to super. A nie ste všetci nie ste tak naivní, ako oni si myslia, že sme naivní, že im veríme každú hlúposť, čo povedia, hej? Prosto si to tam dárajú. Však jak sme odhalili toho, tie pasy, jak mali vyrábať sa na Slovensku, pamätáš, jak sme robili, jak pasy išli vyrábať na Slovensku pasy, izraelská firma pasy ide vyrábať hlúposti, čo Fito strieľať milióny, to tiež bolo zastavené vďaka nám, hej, rozbroj. Ja to sledujem aj tie výstupy tých, teraz vlastne som pozeral asi 20 minút dozadu, Jožo Pročku zavesil video na Facebook a je tam, vraví tam o tom vlastne, o tom, ako sa začalo vyhražať Ficovi, že ako je možné, že Fico nebol na stretnutí s Kočnerom a s Mečiarom ešte keď nebol predseda vlády. Takže on mu to tam vykrikoval, že vlastne, že ako si to dovolí povedať, že sa nestretli a že spolu nerobili nejaký rozhovor. Že ako to dokáže takto povedať a popierať to, že sa nestretol s Kočnerom a s Vladimírom Mečiarom na záhrade a že vlastne ako to môže takto povedať ľuďom, ako môže takto plávať do očí ľuďom, keď je to pravda. Tomuto vôbec nechápem. Dobre, ak on má dôkazy, že sa stretli spolu? Áno, že sa proste stretli niekde tam na záhrade, on má tam nejakú chatu, tam v tej, kde on býva, v tej
neviem, kde to býva teraz, v tom, veď vlastne ten bývalý dom dôchodcov, neviem presne, kde to je, v ktorom meste, nenapadne ma to narýchlo, ale povedal v tom rozhovore, že sa stretli aj s Kočnerom. Haló? Tu ste? Tu ste? Áno, pardon, omylil som. No, hovorte, že sa stretli s Kočnerom a? No, že sa stretli proste s tým Kočnerom, že sa stretli s ním. Aj Mečiar, že tam bol, tak to povedal v tom rozhovore tých 20, pred tými 20 minútami, je to tam na Facebooku, môžete si to pozrieť v opakovanom zázname. A proste povedal len toľko, že ako môže Fico klamať, že sa nestretol s Kočnerom a nerozprávali sa o tých veciach ohľadom toho. Veď proste toto je štátna mafia, toto nie je nič iné. Áno, to už je od roku 1989. Tuto vládne organizovaný zločin. A nie teraz, ale títo hajzli, ako keby to len teraz objavili. Ano, však my to už dávno vieme, 30 rokov, čo sa tu deje. Ano, tu organizovaný ano, zločin rúdko, vládne. Rúdko, počúvaj ma. Rozumieš? Za 30 rokov sa nedokázali žiadna vláda, boli tu tri vlády. Presne tak. Bola tu Mečiarová vláda, bola tu Dzurindová vláda. Ale potom aj Čarnogórska vláda bola, aj Moravčíková vláda tu bola. No. Do Slovenskej republiky, druhé Švajčiarsko. Áno, pretože všetko len rabovali. Ja to pozerám, no. Sa z toho grcať a rýhať, no. Mne z toho zle. Ale toto ma najviac sere, že títo prídu, že ako keby to len teraz začalo. Ale to už začalo v roku 89. Čo na toto podsúvate, Fico? Už vtedy ešte aj taký záznam som videl, ešte keď hovoril bývalý prezident z Českej republiky Václav Havel na balkóne, že ako nám bude dobre, ako bude kopec roboty a neviem áno, čo všetko. Áno, nezamestnanosť sa nemusíte báť. No? Úplne je to opak. Presný opak. Zober, že Slováci utekajú do zahraničia. Viete, koľko Poliakov uteká do Nemecka, do Anglicka, ano. Do Rakúska, do všetkých týchto vyspelých. Pretože tu všetko zničili, čo sme tu predchádzajúce generácie vybudovali. Áno, zoberte, že ja som taxikár, ja sledujem tie autobusy, tie auta tých Poliakov, ktorí idú cez našu hranicu okolo nášho mesta a idú smerom na Viedeň. V nedeľu odchádzajú, v piatok sa vracajú a vozia tých chlapov do prác a do všetkého. Áno, ale tu... Aby si proste zarobili. Áno. A keď si zoberte, my máme fabriku, máme tu Visteon, hej, máme tu Punch, tie zahraničné belgické či holandské firmy, neviem aké ešte aj, čo vyrábajú tie komponenty do tých Volkswagenov, tie dvere a neviem, plasty, všetko. A ešte oni tu, keď vidia, že naši odchádzajú preč, tak oni si tu naťahajú Ukrajincov a kadejakú háveť, ktorá tu chodí, vedí ich vozíme, tak viem, a proste oni tu robia za minimálnu mzdu, lebo vedia, že na Ukrajine sa toľko nezarába. Áno, ale Slovak z toho nemôže vyžiť. Ukrajinc môže vyžiť z toho, lebo tam všetko lacné. No, takže to je všetko podvod. Dáme dole celý tento režim. To je tá politika tohto štátu. To je tá politika. Všetko odabovať. Dobre, teda. Dobre, dík. Rozumiem. Všetko je to o tom, že to treba raz a navždy zmeniť. A dať odznova začať. Presne tak. Áno. Dobre, díky, že si zavolal. Čau. Dobre, díky. A prídi na 1. septembra. No, čau. Dobre, takže... Všetko vybavené. Ďakujeme, že ste sledovali. Vybavené, takže skončíme. Požehnal si ešte. Áno, takže ešte nakoniec všetkým, čo ste prispeli. Michal, Ďuriš, 5 libier, Robert Rozbor, 20 eur. Rozbroj, Ďuriš a všetci ostatní. Ste požehnaní. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti, čo ste nám prispeli. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ste požehnaní. A teraz požehnám, silným požehnaním tí, ktorí chcú. Žehnám vás Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. Ste požehnaní v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ste požehnaní a ste neporaziteľní. Keby som dal takéto požehnanie Kočnerovi, Kočnerovi vlastne by nesedel, lenže som nedal takéto požehnanie.
v stredu 28. či aké je v stredu v Sabinove, ide znova vrátili vec na prepustenie Varehu. Á. Lebo že nevypočuli šéfa väznice, ktorý sám navrhol prepustenie Varehu do domácej onej, do domáceho väzenia. Viečme. Áno. No, takže v stredu, kto chce, príďte, ešte vám dám informáciu, vidíme sa vo väznici, vstup voľný, do väznice priamo môžete prísť pred väznicu a môžeme ísť donútra, pozrieť sa na tento krásny proces o prepustení kráľa východu. Vare. Pána Mikuláša Varehu. Držím mu palce. Dobre. Lebo aj minulé bola taká reč, že on sa chce dostať na slobodu. Minulé hovorili o že Kočner, jak sme hovorili, že ten sa chce dostať na slobodu. Ten sa chce dostať, že každý sa chce dostať. Áno, tak keď si base, každý chce ísť na slobodu. No, že tak. No. Keby ste vy boli base, aj vy by ste sa chceli dostať na slobodu. Kúrik, Černák, knižka tu bola niekde, nie? Černáková knižka. No, ale najlepšie, najlepšie tento. To je bordel. Nádej. Kúrik. Prichádza s odvahou. Toto je slovenský Snowden. Martin Bavola. Toto je naša záchrana. Zaďka tu nemáš? Toto je naša záchrana. Koho tu ešte máme? Martin Bavola. Všetkých tu máme, len je tu bordel. No dobre, končíme, ideme. Ďakujem, že ste pozerali. Ja už som unavený. Dobre, takže ste požehnaní. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, stop.